Čaute, ahojte, vítajte pri podcaste Luživčák a hádajte, čo vám práve neznie do hlavy, reklama. Ak sa náhodou pýtate, ako je možné, že nemáme reklamy a stále toto dokážeme vyrábať, odpoveď je... Že máme patronov, ktorí nám prispievajú na tvorbu tohto podcastu a vlastne, keď to počúvate vy zadarmo, tak oni za to zaplatili. A ešte vlastne aj na Buy Me Coffee sa dá prispieť. Hej, ale patrón je dôležitý. Áno. Buy Me Coffee kvôli Frankovi len spomínam. Aha. Uh -huh. No ja aj taká nepijem. Ja pijem veľa kávy. Takže chceme vlastne povedať, že vám ďakujeme. Ďakujeme Z vám. Z celého srdca. Veľmi. Aj Na ticho už, už nech idú na epizódu. Ty kam bežíš odtiaľto? to? Lyžovať, nahori. Ale, kam? Uh, nízke za tri. OK. Už ešte chytím nejaký sneh. No posledné dva roky sa to moc nepodarilo a dúfam, že teraz sa to už podarí. Aspoň. Aj vyzeráš tak, ono, tá, tá trovo, presne, to panočky máš presne také tie... Žiž to, aj neviem, čo mám takto, no, že mám taký pocit, asi ja všetko použijete, ale... F, ja som nejak tak došiel k tomu, že tieto topánky so mnou boli v Himalajách na nejakých 5,5 tisíc a neviem kde všade a, uh -huh. a sa v tom najlepšie chodí aj po meste, takže som taký takých outdoorových. Že... Áno, To bola posledná značka, čo šila vo Francúzsku. Oni posledný presunuli do Číny výrobu. <laughs> ale, no. Ale akože nemôžem na nejak nič. A odtedy to... dobre boty. <laughs> odtedy <laughs> tak auto. Aj keď akože my všetci nadávame na tie francúzske, nie všetci, Gabo má veľa vtipov na francúzske autá tak, ale kámo, akože videl si DS, teraz čo je to nové DS? Čo DS? To je od Citroën. Citroën a máš ako keby pod značku, že my nejsme Citroen, my sme... Áno, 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 to je taký ten strašný znak, čo Ale nevieš prečítať skoro ako Sedel som vnútri, v, limuzíne, limuzína, neviem, DS7 je to Frank, alebo koľko je proste tak. v tom Passat, Passat verzia toho DS. Uf, uh, to je normálne, že to je S-kový Mergo, to je, že prekrásne auto vnútri. Ale to aj bude stať. Nie až tak, nie oproti S-kovému Mergelu rozhodne. Čo, bude to stať 60 papierov? No dobre, Eskovi Mercedes je, že 220 tisíc. No dobre, ale... <laughs> to je stále, stále že... 1, 60 000, to je doslova, že si kúpiš Vansačo na miesto proste normálnych topen. To si pamätám z 90 že pravidlo troch F na auta, že nekúpiť si... Vtip... Ja to je Gabo vtip. Áno, to je, presne, to je to je... Gabo veľmi neautorský musím <laughs> povedať. Nie, ale to, to som zpíš... si kúpil Kia. Kúpil si auto na Kúpil som kihu, no. Dobre, počkajte, vítajte v epizóde všetko toto, potom sa vám budeme venovať. Fakt. Kúpil si nakoniec to auto? Kúpil som Sida, no. x Sida. XSID. Hej, vieš čo, je to veľmi jednoduché, lebo napísal som na takú stránku, že KSK. Okay. A to je normálne type, ktorý ti poradí, že, že zaplatíš si u normálne že Teraz spúšku, dvojka, teraz blinker, a... dávaj prednosť. Hej, hej. Je iné, hej. Je normálne mu napíšeš, že uh, mám 20 tisíc, chcem asi toto, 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 chcem benzín, automatickú prevodovku a tak. On ti nájde 10-15 aut, pošle ti nejaké si vyberiete, zúžite to na nejaké to jedno, že dobre, tak poďme pozrieť toto. A on normálne fyzicky príde k tomu autu on ti ho skontroluje, všetko pozrie, pomera laky a takéto kokotiny. A ty ho platíš za to, že ho otravuješ takto. Lebo Hej. to ho strašne otravuje. Áno, áno, ja sa to, to je poči. že hrozné. <laughs> to je že ako, že keby sa žena za mnou príde moja a to je manželka, ktorú milujem. No. Že vieš mi vybaviť veci okolo auta, poviem, že no. Zaplať niekoho za peniaze, lebo čo A pozri, vlastne po celom Slovensku, on ti ho skontroluje, nafotí ti ho, všetko ti pošla, akože report, že čo a ako a na, na, Google disk ti hodí fotky a povie že áno, jasné, auto je v poriadku, kúpte. To znie ako je... hrozné zamestnanie. <laughs> Nemáš chuť sa obesiť, že ja len počujem koľko úkonov a som, že <laughs> toto na mesiac by som jedno auto riešil a potom by som mal chuť, že sa opiť a obesiť niekde na možno. Tak odkedy my peniaze, tak to asi nebude taký problém. To je to, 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 to <laughs> Sú isté veci, na ktoré kamarátska služba málo. <laughs> vieš, že dám ti obličku, ja ti darujem krv, dám ti kostnú dren. Ale vieš, chodzam na auto prepísať. Nejdem! <laughs> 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 si sa zbláznil? Ale je to mega hlavne, keď, keď, si taká lama na auta, jak ja, vieš, aby si, lebo ja Franky mu posílam inzeráty hore dole, kamarátov s tým otravujem. Tak toto som si normálne akože pek prišiel, vybral, poradil. Tupu. Killer, vidíte? Do, do, do troch dní som mal auto, že... Vážený poslucháči, naši dlhodobí, stalo sa to po koľkých rokoch? Koľko, 3-4 roky, čo ťa Frank vozil chudák stále? To asi tri. Ježiši Kriste, srenk to hovorí, ako to temné obdobie. No, auto som šrotoval pred dvomi rokmi a to už rok stálo pred no. domom, takže... Tak konečne Gapko okay. je mobilný. Takže veľký potlesk, dámy a páni, pre Gapka. Som ktorý... mobilný aj v zíme, v lete som mobilný na motorke. No hej, ale koľkokrát si ju vyťahol? Veľa? Uh -huh. no, no. Je, to môj, je to jediný dopravný prostredok, čo v lete mám, na všetky uh -huh. festivaly, som šiel na motorke. Ja som mal viacej na bicykli. Lialo, jak piča, keď som išiel z Martina zo Žatvy, však som išiel, som, som. Vlastne, som viac plávil na tej motorke. Celý čas čo nás informoval o tom do skupiny. <laughs> ja nechápem. Gabo nás 6 hodín informoval o tom, ako mu prší na motorke. A reálne, že jediná otázka, čo sme mali v celej tej skupine Facebookovej, čo máme, je, že ako ty dokážeš minžovať a šoférovať zároveň. Proste už 5 hodinu skrze Slovensko v daždi. To som stal každý chvíľ. A Gabo celý čas bol na benzínke, ale nám proste vypisoval. Stal že... som a vylieval som vodu s čižiem, ak to chceš počuť, lebo moje čižmy sú nepremokavé aj znútra, ale keď ti tečie po teplákoch voda, či po teplákoch po, po grifliach voda, tak to pekne do tej čižmy, tak každých... Každú benzínku stavíš a vylievaš vodu s čižmi. No prečo jes. nemáš také tie gate, ktoré ti zakrývajú aj tie čižmi? Ono to moc Ja som ako, nemal v čižme, <sú> som na, ale aj tak Ja náhodou na motorke v daždi mám celkom rád. Akože presne ten pocit, že aké sú úplne super tie všetky výbavy a bundy a tak ďalej, že človek je v suchu a tak a pritom... Nemám ja moc výbavu do dažďa, akože musím sa priznať, že nezvyknem jazdiť ja v daždi. Ja, ja mám v tomto rád vyzovačku. Že lyžovačka teraz, ja už sa oblečem full do tých proste, do, to, do tej, tej gate a tá bunda. A, a toto všetko. Ja to... ja, do kože, on full v koži vždycky. A, a, a reálne, a reálne rečno, ja, ja som že ne, nepremožiteľný. Není toho, boha, že mne zima. Reálne do minus neviem, 20 alebo koľko. Je to proste také, že je mi ľúto ľudí, čo lyžovali takže 40 rokov dozadu, vtedy to muselo byť haslo. Ale teraz, ty si proste nepremožiteľný. absolútne. Už si máme helmy a všetko toto, teda keď si zodpovedný a dáš si ju. Dobre, začneme epizódu, Gabko. Dobre, e, e, dámy ja a páni, čaute. Počkaj, sorry. Vi, neskoro. Vitajte prvých. Vitajte pri Lúžišek podcaste. Ďalšia epizóda je tu. Môžete práve sa na ňu pozrieť, alebo počúvate to na YouTube alebo hoci platforme, na ktorej počúvate podcasty a ja nenájdeme ich menovať. Je ich príliš veľa. Tak, je príliš veľa podcastov. Poďme si otvorené. Mali by sme to zrušiť. No dobre, túto epizódu ešte nie. Na budúce možno zrušíme. No, vítajte, máme tu veľmi špeciálneho, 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 špeciálneho hostia. Gabko, predstav. Pavol Traxler! SBS internetu. <laughs> no po povedz, ak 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 čo, čo by sme <laughs> mohli povedať? Bezpečnostný technik, je to také slabé, vieš čo myslím? Bezpečne také, že vždy každého to poteší, keď toto počuje, ale ja konečne viem vlastne, prečo ste vás sa pozvali. To je úplne super, lebo ja som celý čas dúfal, že to bude o tom horolezectve, ale... No aj o horolezectve, ale... není okay, problém. Ale vidím, že to bude teda kybernetická bezpečnosť. Pôjdeme ku tak... všetkému však to... Lebo ja som počúval ten podcast, čo si bol u nejakej Tiny, či ako sa volá baba? Mm -hmm. taký český. Hej. A tam bol iba pol hodinu a, tý, a vždy, keď ti položila nejakú otázku, tak si o, oh, to je dosť rozsiahla téma a ne, tak túto má Tu máme koľko tú, túto času? Máme koľko, kým nebudeš, musieť odísť na ližovačku. Mm, Jasné. No tak to je úplne skvelé. Uh, dobre, takže to, čo robím je, že uh, teda nielen ja, ale aj celá spoločnosť chránime a firmy a chránime, to, sa, to znamená, že všetko, to znamená pred nejakými neočakávanými udalostiami, kde hlavne a, patrí dostupnosť, to znamená, že aby to fungovali tie internetové obchody, spravodajské portály atď. a tak ďalej, aby tam bola nejaká integrita, aby to nikto nemenil, nehral sa s tým a, a, a to, čo si väčšinou ľudia predstavia, tak to je taká tá dôvernosť informácií, to znamená, že aby to čítal len ten, čo to má čítať. No a toto znie veľmi jednoducho, ale tu sa rozplýva po strašne veľa podoblastí, to znamená, že či aké také business continuity a celková tá informačná bezpečnosť, potom nejaké IT service continuity a tak ďalej a, a vlastne toto všetko pod tým sa my snažíme zabezpečiť. My sme tu na túto tému už mali kedysi Wildera. Svetý Wilder, pozdravujeme. A ja, <laughs> Veľmi ťa ľubíme. To je všetko Teraz sme si písali, pozdravím ťa veľmi, Pavel, teraz sme si písali ohľadom toho zákona, čo... čo... Sa snažia... Ste Už toho video? youtube -ového? Môžem osrať. Reálne, že... No. ja, to som nahlas povedal, prepáčte no. mi to veľmi ľúto, ale rozprával som sa s, väčšími ľuďmi oveľa, ako sme my, a ktorí povedali, že to oni môžu osrať. Čiže len sa pridávam ako ovečka, že pokiaľ tí väčší chlapci na to kašľú, tak akože... Ja, ja, to považujem na ten istý level, ak bol ten oný zákon, čo mal... Jak sa volal? Typek. Hitler plus ešte boky. V Markizi. Repčík. Re... hej. <laughs> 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 Čo? <laughs> <Lebo> <laughs> Hitler, Čo? hej, keď má... Tak sa to mal, Lebo mal... Pre... hej, Hitler, hey, mal... Hitler. proste Need for Speed, veš, plus. Mal taký, že mal aj znižené toto a mal také krydelko. Ale on, keď, keď sa mali študenti, ono je nahlasovať maturanti, že čo budú spievať mestom, aby mohli dať 2 centy za každú petečku, čo nadrbaní budú spievať niekde pri šenku. Tak... A presne to tiež bolo, že a pozrite, máme nový zákon a berte ho vážne, až pokiaľ, že á, doslova neštekne pes. Čiže toto predpokladám, že je úplne rovnaká záležitosť. To si veľmi dobre trafila presne s Wilderom a o tomto diskusie, že, a, lenže, že... Slovensko je pre mňa jedna z takých, že najslobodnejších krajín a je to presne kvôli tomu, že Uh, tu vlastne málo kto berie niečo vážne, on to má samozrejme svoje negatívne stránky, ktoré vidíme, ale aj tieto pozitívne. A ani tí úradníci to neberú veľmi vážne, takže vôbec sa neviem, že v tomto prístupe. A... Ja to vezmem na taký ten dobrý Česky v podstate, Češi sú v tomto výborní, taký ten pepickosť, proste, že všetko je prdel a nič není naozaj seriózne vážne. A pokiaľ je naozaj hlúpy zákon, tak v podstate tebe stačí len ukázať prstom a povedať, to je dobrá prdel a počkať, pokiaľ to proste zapadne prachom, lebo... A toto bude také isté večer, ako že ten formulár, ak náhodou neviete, vážení diváci a poslucháči tohto podcastu. Tak rozprávame sa o zákone, ktorý vyšiel pár chvíľ dozadu o tom, že pol roka dozadu, spätne, sme sa mali nahlásiť ako tvorcovia audiovizuálneho obsahu a dávať sa štátom schváliť v nejakej komisii a podobné veci. A nie len my, hoci kto, úplne hoci kto. Robíš... Každý, kto natočí video a poste no, ho na sociálne sieť. je každý. to nejakou poštu followerov? Nie, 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 je no, to, to za, za účelom zisku. Práve, môžeš dá, mať chudne 5, 5 followerov, ale večer hráš v SNDčku Doslova máš 5 followerov. Natočíš video pozvánku, že dobrý den, večer prídite do SNDčka, kúpte si, kúpte si listky, v tom momente je to promomateriál na tvoju zárobkovú činnosť a reálne musíš sa nahlasiť. A formulár je taký, že koľko, vid koľko videní očakávate, že vaše dielo bude mať? do budúcnosti. Sek, ty už ho vypísal? Teda? Dva, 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 Budem to vedieť ja a Frank, keď to bude strihať. A hoci čo nad tým, som že vždy milo prekvapený, ale nemôžeš mi, nikto mi nevidí do hlavy, nemôžeš ma proste upaliť na hranici, pokiaľ nebudem kričať. Dobre, viem, že to bude tisíc ľudí. Go fuck yourself. Reálne proste to je, že... A takýchto otázok je tam, že zopár, ktoré viditeľné proste máš, niekedy máš také tie dotazníky, ktoré vidíš, že, okay, že tu vôbec človek nevedel, že o čo sa jedná vôbec. Tak toto je presne to. Na, pri Zopar je tam, že validná otázka, validná a potom takýto crazy ja <laughs> <laughs> si si, že a okej, okay, že ty teraz, že v podstate zobrali ste čo ja viem, formulár z parady alebo z niečoho. Vieš, kde ste sa pýtali e, ľudí, že takáto pesnička koľko má rotáciu, alebo niečo také. Mm. Ale jedna sa nemôžeš pýtať, Ja slova. Za každým budem, že dva, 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 dva videnia vidím. Podľa mňa sú to dva. A je to crazy shit. Ale, ale v tom, v tom zákone je najhoršie, že ten zákon je postavený tak široko, že fakt každá kadernička s piatimi followermi, ktorá natočí ako krásne spraví svadobný účes, už sa musí registrovať. No poriadok musí byť, akože čo na to treba dodať. Že? To, je, to, je, to je hrozné proste. A, a najhoršie je, že, že v podstate to, kto sa naozaj registruje, si určí až tá samotná súkromná rada pre mediálne služby. Že to ani není napísané v tom zákone. Oni povedia, že nie, nie, vy sa nemusíte, pani Kaderníška, lebo my sme povedali, že vy nemusíte. Oni, oni, oni si určia, kto sa vlastne prihlási. To je, to, je to, to, to najhoršie. A už niekto našiel taký biznis, že poradenstvo ako nebyť zaregistrovaný? Nie. To, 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 to ale, mňa, ale povedali <laughs> právnici, že keby sme chceli, tak by sa no, to to súdili sú za nás. Právnici povedali, že by sa za nás postavili, lebo sme občianské združenie, ktoré má zo zákona nehospodárskú povahu, takže tým pádom sa nemusíme registrovať. Ale asi sa budeme registrovať, ak to budú všetci registrovať. <laughs> No, Ja by som to videl pozitívne a hovorím, že na tento štát rezignovali už aj úradníci, takže asi to nikto veľmi ľahá nebude. Je to tak, lebo pri pokuse, že urobiť to, tak nám povedali, aj tí úradníci nám povedali, že my sami nevieme, čo máme robiť. Hej, jasné. Čiže zákon vyšiel, ale nikto nám nič nepovedal. V Čechách sa hovorí také, že dej blbci funkcia, vymyslí. lejstro. Áno, tak toto je par excellence lejstro úplne, že dokonale. A keby to bola asi jediná vec, asi by sa veľmi nemali na čo ale. Ako tým, že ja, ale... je to taká, že sériová výroba, tak... Vieš ale je to taká desivá vec, lebo napríklad akože, vieš, môže sa natváriť na tým, že je to proste len lejstro, ktoré si vymyslel starý pán, ktorý tam došiel nový do funkcie a nevie ani hovno vôbec o ničom a doslova len urobil uh, copy-paste uh, zákona o televízii, o rozhlase alebo o noviny. Je to proste akože... Ale na druhú stranu, vieš, sú to aj také mikroťahy, ktoré vidíš, že dobre, že teraz napríklad sa toto pripraví a len tak sa to odsúhlasí, že hej, to je chujovina, na to sa zabudne. A potom zrazu proste vyhrajú, dajme tomu, fašisti a republika. A potom bude chlap v komisii, bude proste sedieť mizik, chudák s tým abakusom, lebo nevie počítač používa, tak tam bude jedna goralka, druhá to mi nevychádza, ľuži však má ísť dobyť. Lebo si robíme srandu z jeho vedúceho, vieš, alebo niečo a, a zrazu je to súkromná spol- táto celé tento záležitosť, ako to prechádza zo štátneho do súkromného a znova naspäť do štátneho, tak reálne ty budeš musieť držať hubu a my budeme čo, budeš zakázaný radou pre internet, hej, bez. A čo, taj, čiže Frank pôjde cez Shark VPN a budeme vysielať z Rumunska. Mm. Ale, ale inak ja, na... vieš, čo myslím, ako ti oni, vieš, akože what the fuck. Áno, nemajú ti to ako za Nemáš ako šancu no? a chceš byť ešte túto, drsnejší? Že, a hlavne túto, že som za 15 minút v Rakúsku. Ako ale, ale to ale na... Ešte drsnejší, sorry, Frank, chceš byť ešte drsnejší? Tak dobre, tak Frank sa zmení a vysielame z Uzerbajdžanu na tom, uh, uh, hoci aké zmena VPN, ty si dáš masku, ja si dám masku, on to prehodí cez ten filter a doslova nevieš určite nič. Nevieš učiť vôbec nič. Áno, ale hm? v tom zákone je doslova napísané, že v podstate v akomkoľvek styku so Slovenskom už to platí. To znamená, že ak máš väčšinu strihačov na Slovensku, už to platí. Už ale to ty hoďa... nebudeš strihať? Ak, áno, a ak... Ty žiješ v Rakúsku, kamarát? Keby som mal takú adresu, tak by to bolo jednoduchšie. Žiješ v Rakúsku. <laughs> ale, ale napríklad aj, že ak sa dramaturgické rozhodnutia... Proste akékoľvek rozhodnutie príjme na Slovensku, už musíš to spomniť. Som je. na Slovensku v živote neprijal rozhodnutie, že jak je, je, žijem. Je halus, že napríklad predstav si, že by sme boli, že ty, ty, si, ty si, z Česka, Gabo je z Rakúska a ja som zo Slovenska. Zlova, koľko, že poviec, z Maďarska. Vy ste hlavy, <laughs> obsahu a všetkého, ale aj tak by sa na nás zákon, lebo strihový výkon sa robí na Slovensku. Ne, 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 ty by si normálne každý, akože... Ja len vravím, že takto by to fungovalo. To no. je úplne je to hlúpe. Je to úplne <laughs> hlúpe, hlúpe. Lebo proste reálne, pokiaľ si hoci kto podľa mňa pod 40, tak plne chápeš tú záležitosť, že internet nikdy neporazíš. Je to príliš slobodná záležitosť. Môžeš s ním kooperovať, môžeš nejako paralelne s ním koexistovať, ale nikdy ho neporazíš nejakým proste takýmto... No, to sú presne tie otázky. z sa tiež akože sú to veľmi dobré debaty s Ja je to Bildérom. dobré, že Cibulkovú sme si nepozvali na lebo <laughs> ja som mal toto na ňu pripravené. Ako, uh, že... Uh... Dá sa veľmi limitovať. A ja mňa to trošku fascinuje, že, že sme trošku pozadu. Ja som bol ešte na... Pozvanie to bolo... OBZ robilo workshop v Bielorusku, keď sa snažili prijať vlastne veľmi podobný zákon. A ho prijali v 2008. Takže my sme koľko? Nejakých tých že 14 rokov aj pozadu. Aj Bielorusi ho majú? Aj Rusko. Bielorusi ja ho majú, majú. Aj Rusia sa tiež majú. To Bielorusko akože viem. Tam sa to snažili dať za... Uh, a škodlivý obsah pre mládež, lebo tam operovali nejakou sebevraždou a tak ďalej. A, takže sme akože relatívne pozadu. Kto a, má vedieť si... do sebe vražde viac, ako mládež? Vám ja akože... Ale nie návod. Aj. Ja Preven... dobre, len akože... Prevencii sa bavíme. Ak sa čítaš demograficky, či akože, halo, sebevraždy mládeže stúpajú, čiže... Ak niekto má byť informovaný, len Ja Dá sa veľmi škaredo ukliešťovať, lebo v tom Bielorusku je to tak vymakané, že vlastne už to pripojenie v internetových kaviaňách, ktoré ešte bežali, tak na občianky vstupí, okay. pripojenia, VPN-ky, takže veľmi, ako treba to strážiť, lebo ako ten internet aj pred tými 20 rokmi vyzeral dosť inak a bol ďaleko slobodnejší, ako vyzerá teraz a dá sa veľmi oklieštiť. Takže kvôli tomu to by ja som názoru, veľmi... Že, sa že internet je čoraz viacej ako keby... Práve, naopak. Tak? Čoraz viacej kontrolovaný. Tak. Poučte ma, chalani, prosím. Uh, no, keď zoberieme všelijaké filteringy a tak ďalej. <laughs> a, ty kontroly a už len pred 20 rokmi napríklad neexistoval, že by nejaký štát uh, vôbec kontroloval akože ten internetový trafik. To znamená, že, že dohľadať, čo tam niekto robil, bolo akože veľmi zložité. Aha, a okay. už aj s tým, čo vyšlo, akože všetky prízmy v 2006 a tak ďalej, čo zobrali nástroje, a vlastne čo NSA používal presne na kontrole internetu, tak vtedy bol taký prvý šok, že fuá, že to všetko sa vlastne dá kontrolovať ale to do takejto Amerika. hĺbky. No nie, je u vec, Amerika, ale oni to nemôžu robiť vo vnútri, sice aj to boli problémy, že robia vo vnútri kontroly presne, že zahraničie. A? Ale momentálne, okay. a, akože to sa vyvíja. To znamená, že pred tými 20 rokmi nebolo, že že u nejakého provedera má všetko napichnuté a vidieť, čo sa deje, kto kam chodí na internete a tak ďalej. A dneska je to bežná realita. A to znamená, že v tomto sa tak postupne posúva rôzne registrácie a tak ďalej, takže rozhodne by som, to čo tým chcem povedať je, že rozhodne by som neostal v tom, že to sa nedá vyhrať nad internetom, lebo dá sa to veľmi oklieštiť, veľmi skomplikovať a tá kontrola sa dá dať na veľmi vysokú akože, úroveň, pozrieme si napríklad Čínu. Hej, ale vo vyspelej demokratickej krajine, v Slovensko, samozrejme. V členstve v, v EU. Myslím, ako, myslím, kamo? Tam, kde máme zákon rovnako ako v Bielorusku a Rusku. V Maďarsku budúci. <laughs> v Maďari ho budú <laughs> No iné, čo je zaujímavé, že Austrália je taký dosť priekopník týchto regulácií na, akože na internet. Mhm. Tam sú, to čo sa akože v tej bezpečnostnej komunite hovorí, že Austrália je taký test lab. Tam sa to vyskúša a tam už pred nejakými 4 rokmi vlastne bola táto kontrola. Prípadne... Že Austrália je sandbox sveta, hej? A tak, aspoň no, to, to, demokraticky samozrejme. Ale jeden taký veľmi dobrý príklad je, <laughs> Uh, backdory na šifrovanie. To dáme také latmusový papierik, to znamená, že keď sa s niekým bavíš, posielaš si už aj vlastne WhatsApp a tak ďalej, mm -hmm. tak je to šifrované, aby to nevedel kdokoľvek čítať. OK. Mm -hmm. Predtým, uh, keď sa posiali správy alebo aj maily veľmi často sú nešifrované, tak tomu sa hovorí, že to je v podstate ako taká pohľadnica, že každý poštár na pošte, kto to chytí, si to vie prečítať. A tak sa zavádza postupne šifrovanie na všetky možné služby. WhatsApp okay. to nezavedlo až tak dávno, to znamená, že hoci aký administrátor si to vedel, no, sú tam nutorné kontroly a nechcem nachádzať detailov aj, aj samozrejme u prevádzkovateľov, ale teoreticky si to vedel čítať. A tým, že sa zavedlo toto šifrovanie, tak štáty tlačia dosť na to aby boli backdory vlastne v týchto aplikáciách, aby si to vedeli prečítať, že, že kde vlastne. A prídeš potrebujú. Štát s policajnou pacičkou a povedia, že dobrý deň. Potrebuje to potrebuje je ten lepší prípad. Potrebujeme potrebuje Kočnerovi a... otvoriť proste jeho konverzáciu. Ja ste však 1, 2, 3, 4 aj. <súr> Hej, ale ak náhodou... Sa, hey. <súr> ak náhodou by bol brucho rozumnejší, tak... Tak toto je vlastne to, kvôli čomu teraz toto je vec, ktorá bude, je to vec, ktorá bude čoraz nutnejšia a nutnejšia. Neviadril sa Apple vlastne pri nejakom celkom takom známom case v poslednej dobe, že... To už bolo dávnejší prípad, že presne, že nedajú ja som ani rokov Za opicami, čiže ja som Aha, opiť, myslím, že to bolo nejaké, že nejaké dva roky dozadu. A tam treba hľadať ten balans, lebo uh, ako ja zastávam skôr ten názor, že nejaké nástroje by ten štát mal mať na vyšetrovanie. Ale nemalo by to byť automaticky takýto backdoor, aby si to mohol čítať kdokoľvek, lebo je to ďaleko viac zneužiteľnejšie ako pri tom vyšetrovaní. To znamená, že je veľký rozdiel, že akým spôsobom sa to robí. A mať vlastne backdoor do týchto aplikácií je dosť veľký problém, lebo málo kedy sa podarí udržať, že, že tento backdoor používajú len tí dobrí. Ano, ano. A vždy sa to nejak akože líkne vonku a, a skôr sa to teda viacej zneuží, ako sa tým vyšetria tie dobré veci. Takže ono je to taký akože konštantný boj. Tam nie je nejaká, nejaká že toto je koncový stav. Mm -hmm. hm. Co som to som vám normálne myšlienky. Ako čo som prišiel, to, tak to, som ešte nevedel, že by ste takto akože sa zastavili. Je, ja som bol naozaj v tom, že internet je akože slobodnejší a slobodnejší. Práve kvôli tomu, že vlastne sa používa čoraz viac a viac a vlastne veš, stačí ti založiť si nový e-mail a nové toto a môžeš vlastne mať novú identitu a celé a máš teraz tie deepfakey a všetky tieto srandy pandy tak reálne, že teraz je to podľa ja som si myslel, že taký divoký západ teraz žijeme kvôli tomu, že vlastne nevieš veľmi už veriť táto postfaktuálna doba záležitosť, takže vlastne že to o týmo, že to udrelo tak markantne ako to udrelo tak vlastne, že Ne, teraz je internet taký divoký západ. No to ja mám teraz takú vlastne, že otázku, na ktorú si snažím odpovedať, je, že keď prišiel internet, tak sme si všetci hovorili, že ako to prinesie vedomosti a ako sa posunie to ľudstvo vlastne dopredu. Akože, áno, zo so pánu ľuďom, hej, ale nikto nepredpokladá sa stane to, čo sa vlastne stalo, že, že si budú vedieť šíriť vlastne aj tieto informácie, čo si šírilo zo pár ľudí niekde v krčme, ktorí sa nemali kde vyvzdelávať a viac menej o tom nikto nevedel. A druhá vec bola, že potom prišli sociálne siete, ktoré nás mali zblížiť, ale tie vlastne vyrobili to, že Uh, uzavreli do bublin tých ľudí a brutálnym spôsobom ich oddelujú a vlastne nikdy nebol svet tak polarizovaný ako je teraz. A čo nám prinesie teraz uh, vlastne AI a GPT uh, chat, tak to som veľmi zvedavý. Toto je taká zvláštna ináč, veta, teraz počul som, teraz len budem veľmi uh, nehanebne a barbarsky parafrazovať jedného komika, ale teraz bol veľmi dobrý stand-up špeciál, mal jeden chalan ktorý bol, že všade sa hovorí, že Amerika nikdy nebola viacej polarizovaná, že súhlasíte a všetci, že, že je to tak, že žijeme najviac polarizovanú nebo... A typek sa otočil, Koľko kokotne, mali sme civilnú vojnu. Boj... zabíjali sme sa ľudia s puškami stadial, išli proti ľuďom s puškami stadial a zabíjali sa s puškami reálne v reálnej vojne, vo vojne, vo vyhlásenej vojne. Čo... Akože áno. Ale, ale boli tam iba dve strany. Ja viem. Bavíme sa ja viem. o polarizácii, že dneska, ale ro... dneska by bolo, že 700 frakcií. Ale bolo by. 100. Ale bolo by. Ale není. Akože je to, sú to písmenka na Twitteri. Není to, že naozaj Ferino, no vieš čo myslím. Ale... Ako? občianská vojna, že tam mala nejaký... Je dosť polarizujúca. Áno, akože, ja celkom priznávam, áno. polarizujúca, záleží, to musím povedať. A, ja sa skôr pozerám na to z toho krátkovejšieho, akože z takej osobnej vyslanej skúsenosti, že keď sme boli, v, robia sa také šeliaké, akože študijné výlety do Ameriky a nás obrali tiež akože teda do Washingtonu a, a už tam nám začali hovoriť, že ešte nikdy nezažili, že predtým aj čo sú akože demokrati, republikani, tak sa dokázali spolu bezproblémovo baviť, dokázali robiť konštruktívne aj spoločné návrhy hmm. a že ako sa to vlastne prudko mení, že tí ľudia sa nedokážu už spolu vlastne ani komunikovať a, a že ako sa vlastne vytratila tá atmosféra. Rovnako to je aj na tej akože lokálnej úrovni, to znamená, že tých hmm. štátov a distriktov a je to kvôli tomu, že ako potrebujú získať popularitu, tak vedia najlepšie komunikácie so sociálne siete a snažia sa vyhovieť už len tej jednej strane, lebo proste im to vyjde presne z marketingu a tak ďalej. Hm. Čo predtým až tak nebolo, lebo samozrejme vždy boli nejaké focus grupy a snažili sa nájsť, že ako si zvýšiť tú popularitu, ale snažili sa robiť, také by som povedal, že všeobecnejšie návrhy. Ale tá polarizácia je presne v tom, že to uzavrie do tej bublinky a v tej bublinke vlastne tí ľudia ostávajú a už sa pracuje len s touto bublinkou a už sa nikto nesnaží, aby... Prechádza. už sa snaží niekto len ovládnuť tú bublinku. A to je taká akože relatívne novinka, lebo ešte predtým, pred tými sociálnymi sieťami vôbec pred internetom, tak pravda je, že vždycky tí, teraz dúfam, že to nebude nejak zle interpretované, ale tí nejakí schopnejší ľudia dokázali mať ten prístup tým komunikačným prostriedkom, dokázali cez to naozaj tie témy komunikovať. Momentálne to môže komunikovať vlastne ktokoľvek a tí ľudia veľmi často vedeli, že potrebujú komunikovať veci, ktoré posúvajú tú spoločnosť dopredu. Takže opäť môžeme sa o tom baviť, lebo tiež aj v 33. a tak ďalej. Tak, uh, ale verili tomu, že si tie témy tiež posúvajú dopredu, ale nebolo to úplne tak. Tak uh, to udržiavalo nejakú stabilitu vlastne v tej komunikácii a viac menej sa museli k tomu pridať rovnako aj tie návrhy a, a boli také akože všeobecne prospešnejšie. Muselo sa myslieť viac menej na všetkých. Toto sa do veľkej miery vlastne so sociálnymi sieťami mm. ako stráca. Hej, ale tiež je to vlastne ako keby lenže prisposobené sa algoritmu a stále akože akokoľvek plochého politika si zvolíš, ktorý má ten jednosmerný tento vlastne, tak stále ku koncu dňa on bude musieť robiť širokospektrálne politické rozhodnutia, či bude chcieť, či, či nechce, čiže vlastne... Uh, mne sa napríklad páči na tomto, že raketové vzostupia pády. Mám strašne rád, lebo však toto majú proste populisti a fašisti mainly a takto. Tak je krásny príbeh proste Bystrický kraj. Banská Bystrica, keď zvolili Kotlebu, lebo však on spravil lepšie veci a jak on dodrbal ten kraj, mm -hmm. neopravil jedinú, urobil že zlé veci, urobil, stačilo mu málo. Aj prišiel o milióny eur, kvôli tomu, že nedobral to z A Euronskej proste Unie kámo, ale... akože veš, neopravil Ale urobil ľudom, fitko na, na Urugu. Neurob ľuďom cesty 4 roky, už len to je, že cesta do pekla, <laughs> neopravená veľmi. A, a, reálne, že to bolo presne, že veľkým populizmom sa niekde dostaneš, a potom zostaneš v podstate ideologicky s holovriťou a úplne krásne tí ľudia proste už nevedia mu priznať slovo tam všade inde je veľmi znova populárny a všetko toto, ale tam bystrici je reálne jedno z najlepších publik na robenie si srandu s kotlebovcov, je, že je banská bystrica. Otvorene to hovorím, ak to je. Neviem, či by som kotlevu presne v tomto dával ako, ako ten určujúci trend, lebo fakt, je, že on nie je z najchytrých. Nie, a nie to na farbička v Maďarsku. Ale, <laughs> že, že, ale keď si zoberieme už nejaké farbičkám, prosím, Alebo... Kolára alebo iných podobných, tak... Kúži, Tí už vedia s tým lepšie pracovať ako s tým populizmom. A keď si povedeme, tak Slovensko je tak akože, trošku zvláštnejší od uh, okolo tých krajín od západného sveta. A napríklad v Maďarsku, tam populisti tým, že sú chytrí, tak hm. dokážu s tým pracovať ďaleko lepšie a dokážu mať tú stabilitu. Takže ja by som práve, že opäť uh, nezaspal s týmto na Vavrinok, že oni prídu a zosmiešňa sa odídu, pretože uh, máme v rade aj dosť veľa chytrých populistov, ktorí to je veľmi dobre využívať no. a budú to aj asi dlhé roky využívať. No Kotloba by odišiel, nie? Však je mu vlastne celý tento populizmus a celú komunikáciu s médiami viedol ten týpek, čo mal kultúrblok a oni od neho vlastne odišli aj, aj s tou blondinou. Mm. Čiže tam áno, on už zostal na toto sám. Existuje ešte nejaký, či keď sme sa rozprávali o slobode internetu, ešte Deep Web, či ako sa to volá? No oh, samozrejme, jasné. Star hey, Web alebo Deep Internet. Keď, ale... keď, som, keď som bol na, na výške, tak to bol strašný boom a všetci sme inštalovali ten Torah, to, tor, áno, hej, s tou to Cibulou jasný, ako vonom. A, akože... Ale o tom neviem. Ako existuje to stále a tak tam možno že tá sloboda bude ostávať, aj keď opäť tam v Amerike a, to presadzoval konkrétne doslovne Trump, že tak dobre, nevidíme do toho Toru. Čo ináč veľmi vtipné, lebo vlastne za vznikom Toru a dosť dlhé financovanie a ešte aj dodnes je vlastne DARPA, čo je akože americká vládna agentúra. Áno. A, a, potom tam fungovali teda nástroje, ktoré sa snažili vyšetriť dlhé roky a veľmi to nešlo. A, už vtedy teda hovoril, že dobre, tak nevidíme do toho, ale v tom prípade budeme robiť vlastne screening k pripojení a kto sa pripája do TORu, tak vlastne vieme, že je podozrivý a už sa budeme tak k nemu chovať. Takže opäť to je také. Ale to existuje stále, ale je to taká, nechcem povedať, že okrajová záležitosť, samozrejme, že kto potrebuje, to vie používať, je to prudko použiteľné, a, ale akože záleží, čo človek tam vlastne To je to, ľáda. kde ideš na Silk Road a kúpuješ si nové čistky drogy, ktoré áno, boli fungoval, vymyslené áno, áno, hodinu áno, áno. predtým, jak ti to a poslali. A detskú pornografiu. A, no, a no, detské za, porno za, a všetky tieto tak, te... tak, tak, panze. tak. Za prvé hneď... to je cestor. dobré menu! Je to dobré menu! <laughs> <laughs> za prvé hneď, ako zapneš tor, tak tvoj provider vidí, že ideš cez tor. To je... Provider sa rozprávame o kom? Akože... <laughs> no, Fibernet a všetky To ti ťahá internet. Ten, čo mi dal ten kábel, čo si pichnem do tej škatulky, ktorú mi dal... Neujomilán z ale... Ale a ten, pre koho je. ja milám pracu. Ja neviem vôbec, od koho mám proste kabel. Ako, no, náhle neviem. zapneš tór, tak, všetci, tak vidíš, že si na tore. Nevidí, čo robíš, ale vidie, že si na tore. A to je už môže byť trošku trošku taká, taká, divoká vec. A za druhé, keď si na tom tore no, a si niečo, alebo do niečoho sa už zapájaš, tak je, tak, je zo 60% možné, <sá Hampshire> že sú to práve policajti, s kým komunikuješ. <ska> a keďže, hej, tak to tam majú. Kámo, <sá> oni <reappivity> tam majú tak veľa hany podov, že keď chceš čokoľvek, tak už takmer si si vôbec není istý, či sú to policajti, alebo je to niekto, kto to naozaj robí na čierno. Tak a také, že asasín stránky, že objednajte si vraždu, čo boli, tak to sú 100% policajti. <sáce> to nie sú policajti, to sú práve že podvodníci a... Ale... Alebo je to len o tom, že uh, pošli zálohu a, a toto akože si myslím, že určite nefunguje, že, že 100% z týchto stránok sú čisto akože podvodníci, lebo uh, potom akože pošle zálohu niekto Ale 10 tisíc, nepoje na policiu sa stiažovať. Je to dobrá položka, a... hej, je to presne dobrá položka, akože, lebo veš, nechceš byť podvodník, že veš, no, proste náramky štrikované za euro 1, čiže veš, mm. že a musíš tisíc ľudí odrbať. ne, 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 ne reálne jedna vražda, vieme z konverzácií odšifrovaných, to je co tých 50 tisíc, 10, 10, 20 20, 20, 20, tak reálne to vieš oklamať zo pár ľudí a to už je závodov v tom prípade. Alebo ešte musíš byť veštkynia. Veškina je výborná. A potom, <laughs> tkine, potom výborné. ujebeš milión eur z, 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 onej, z obecnej oh. pokladnice. Vidíš, a tak sa to robí naživo. Ne, no, ona nešla cez žiadny tor. Ona normálne... <laughs> na Facebooku. No. Vyrobila človeka. Akože najrozšírenejšie tieto útoky sú stále aj tak tie najprimitívnejšie. Že? Na Fishingy, tie najlepšie fungujú. To, čo je teraz taký veľmi dobrý trend, alebo uh, to, čo máme takú zaujímavéjšiu, uh, máme takú tú akčnú rotu, uh, či pendel to je incident response team. A tí presne chodia, že keď niekoho viekujú, tak to chodia riešiť. A, a vždycky keby... dojdú ku tebe? No, nie, alebo dá sa, kabel, kubaj, ale, je to ale, Také zdialené, že ako, zavolá, že ako hekli to, ma on, že odfoď mi roh počítača, ty odfoďš, no už mám prístup. Nie, uh, no, ako, že... Záleží od situácie. Riešilo sa aj, ak je to celé nejaké prostredie, že sa nainštaluje nejaké nástroje, tak aj vzdialenie sa dá. Okay. Veľmi často sa ale vyštartúva, Je to lepšie, keď sa dá aj fyzicky, lebo na to trestné konanie treba urobiť akože nejakú presnú kopiu a tak ďalej presne, mm. že ako sa pohybovali tie, tie vlastne tie digitálne dôkazy. No a to, čo v, v, išlo akože ešte pred tými nejakými dvoma rokmi, to bol v, v, akože to klasická ransomvery, to znamená, že bola nejaká zraniteľnosť, zašifrovali sa disky, vypýtal si to peniaze, fungovalo to super, ale tie sumy neboli nejaké vysoké, ale zase na plošne to vychádzalo, že, že keď on urobil útok na nejakých 200 počítačov, z toho mu zabralo nejakých 5, tak uh, z každého dostal, v uh, tomu po tisícke, tak uh, mal nejakých tých 5 tisíc, ale to, čo je tento rok, tak to sú podhodené faktúry a to sú celkom akože šialené veci. My sme ten priemer predtým mali okolo že 40 tisíc, že bolo ukradnutých. Uh -huh. uh, Teraz potom vyspo, akože vyspajkoval taký rekord na 400 tisíc, teraz máme rekord okolo 4 miliónov asi. A funguje to... To mne nemôže byť spokojný tvoj zamestnávateľ, musím povedať. Uh, akože tí, čo si nás objednávaš? No jasné. K tomu sa môže dostať, len to preskočíme <laughs> na inú tému, <laughs> že, že, že vlastne tú bezpečnosť, ale, ale hej, je to... to... Není toto, čo bývalo, že? <laughs> <Ty> so... <laughs> akože je to, je to... taký negatívny produkt a to ja presne hovorím, že, že to je ako poistka, že že nechce to človek mať, ale musí to no, mať. Jasnečka. Takže je to také ako my zvláštne altípy. To, že počet útokov. Ale sa z, alebo, ak, alebo... nie je skôr tej veľkosti, lebo tá pododená faktúra, tak to funguje akože v podstate veľmi jednoducho. Že niekto má nezabezpečený e-mail, okay. uh, ten útočník tam dosledoval chvíľku, ako funguje komunikácia vo firme a potom, keď vidí, že ide nejaká faktúra, tak on ju proste... a vidí, ako sa schválujú tak ju tú faktúru zoberie, prepíše tam vlastne iba svoje číslo účtu a tu pošle ďalej. Účtovnička to zoberie, vidí, že z Ježiš, toho istého e-mailu e faktúra, ktorú očakáva, hm, za 40 tisíc. Tak na... len sme za... mať faktúry za 2 kila, no hej, musíš mať nejaké 40, 40 tisíc. Čiže ty akože, ty, Namiesto toho, aby si robil vo firme a sledoval a pozeral e-maily, mm -hmm. Sedíš u seba doma a napojíš sa na firmu a pozeráš ich e-maily. A, a pozeráš ich e-maily, aby si sa tam niekde mohol strčiť. Aby... Čo si blázon? Tak ale to môžeš chodiť do roboty, to môžeš normálne robiť v deli. A môžeš normálne robiť to, čo robí Adam, že čo robíš, neviem. On mi príde Píše a mi to ďalej. Keď máš rozbehnutých takto, ja neviem, že 10-20 firiem naraz a podarí sa ti raz za dva týždne na dakle, tak to už inak vyzerá ten, akože, ten balanší na konci roka. Ale to je dosť roboty pre toho, akože zlo... Je, no, ale vieš, čo to, myslím, že ten skémer, no. to... nie není len bez že... To e čítaš e-maily, ktoré nechce čítať ani ten, kto ich reálne dostáva do piče e 20 firiem, kokos. Vie. Sú ľudia, čo za 20 rokov nepochopia, o čo ide v tej firme. A ty to a. ma zistiť, za chvíľu? Ale zase potom, keď ťa chytia, tak podľa mňa, vieš, na miesto basy by si mohol byť poriti dobrý konzultant pre tie firmy, vieš, že by si im trošku optimalizoval proces, to máte náhodno, hovno, priateľia. Eh, Máme k tomu takú dobrú story, že v, riešili sme akože jedno také akože dosť vážny útok a popri tom nám vlastne povedali, že no a mali sme tu aj takúto vlastne tiež takú pododenú faktúru, a boli akože vybraté dáta, na základe tých vybratých dát, akože vydierali, alebo bol to akože dosť taká, vážna firma. A e, myslím, že ne, pozriele, že to asi k tomu nepatrí, že to bol asi, asi iný útok. No sa pýtal, že ako to vlastne dopadlo, že to bolo tiež, e, zo dokonci tiež to bolo na 40 tisíc, že, že no, že generálny riaditeľ aj bol vtedy v Británii, prišlo to, že treba rýchlo zaplatiť akože od neho z jeho e-mailu na, na, 40 tisíc e, Libier, a, a, dopadlo tak, že to zjavne robil niekto z tých akože, anglosaských krajín, lebo oni zapisujú ako tieto sumy, že 4.0.000. 0. No, tak zobrala to pani Uštovnička, zaplatila 40 libier a tým to skončilo. <rý> Celkom zafungovala aspoň taká reforma <rý> <rý> bezpečnosti, ale uh, je to akože skutočne veľký problém. My ani nie sme takí, že by sme videli ako všetky tieto útoky, asi z mestých väčších, ktorí to riešia. A ja ani nechcem vedieť, teraz sa bojím toho, uh, že keby som vedel číslo, že koľko firiem skutočne akože je obeťou takýchto útokov. A, a len sa, to tak raz za dva prichádza jeden s takýmto medzi 400 a 4, a ne, 4 a ne, milióny. To potom na konci na daňovom No, ale pred dvoma. Daňovak sa... Ja neviem, ako sa to rieši, že ak sa to zapisuje, či sa to niekto vyzná v daniach. Že... Mne opisuje, sa daňovák ozve, pokiaľ mu nedám jeden výpis z Orinžu do piče, čo sa žene zobral telefon. To sa účtovník nedá. No, ne, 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 reálne to je, že nemožné. To sa ti musí účtovník ozvať, že počujte, vyplatili sme tu a tu faktúry. A oni si z toho neoplatili dane alebo niečo, večak na to sú normálne... no. pred troma rokmi chytili jedného chalana, proste jeden samostatný typ, ktorý Facebooku a Google nasačkoval faktúry do 100 miliónov. Ako ten dodávateľ na to príde, on sa ozve, že halo, stále mi neprišli peniaze a keď to dosleduje, tak na to prídu, len to už je väčšinou neskoro. A dohľadávať to po tých bankách, akože je to ďaleko zložitejšie, ináč ako si človek predstavuje, že a ah, lebo väčšinou to je ešte na nejakých účtoch, ale, ale nie je to také jednoduché, že však sa to zablokuje, že ukradnuté peniaze, to je, že často no a v, tak pod prstami odtekajú. V tomto je to halus, no, vieš, že akože to bankové tajomstvo naozaj je sveté a malo by byť sveté, a pritom, veš, sú také veci, že jak Robovi Jakabovi 20 centov držal sociálny poistevný, tak na Sardiny, keď bol, tak mu zmrazili všetky účty. Všetky. A <rý> on <rý> <Všetky. rý> si si robí tie <piču> mňa. <rý> ja som... Raz trošku iná téma, že raz my... Uh, prišiel nedoplatok z jedného teda uh, úradu, je to akože taký veľmi zaslúžil úrad, taký nechcem preto, že menovať, ale že, že mal som tam nedoplatok, že 8 centov. A ja som si myslel, že to im za to stojí, že už to nička to musí zobrať. Liz mm. musí byť za ten stojí, mm -hmm. ten list a tak ďalej. Uh, tak som im poslal, ale veď čo nebolo aj menej, tak som im poslal 20 centov a na konci roka vždy treba povedať, že dlžníci. Takže na ďalší rok som im potom ja napísal, že mi dlžia ešte 20 centov naspäť. No, tuše. Musíš proti nimi zbojovať ich zbraňami. Vieš? Že. A dodnes dnes mi to neposlali naspäť teraz, keď na tým rozmýšľam. to sú strašný zmrdí. Ako si sa ty dostal vlastne k tejto práci? Bezpečnosti? Aha, to počkaj, ešte tak nie, čo môžem, tak ty si, ty si aký ročník? Ty si budeš starší asi od nás. E, to sa hovorí... Ja Vyzerám tak teda, veľmi práve, že typu, že celkom málo. To je dokonca... Ale raz tak rás, ja som zna, prijaťok, vidím mudrosť mú, že... v tvojich očiach, to zase ja nedávam. <laughs> a, a, a tak to nemusí zase úplne len s vekom, <laughs> dúfam. <laughs> aj, aj, v, ja som 80, 1980. Áno, ja som še, sedmička. 67? 87. 67, 94. To ty si ani sociík nezažil. Že toho si prišiel. No v, ešte ja som sa dostal k bezpečnosti v 90. rokoch a tam boli také tie prvopočiatky a vlastne počas uh, mečiarizmu. No a my sme, no si nie, že to je asi iné, stále dohľadáš na Google. Ale to bolo ešte 4, 8, 6, alebo čo tam. No, no vtedy ani to, ale to nebolo vyslovene len, že táto akože informačná bezpečnosť, mm -hmm. ale my sme organizovali v, také protesty pre mladších, bolo také, že pasienky, neviem, či... Akože áno, štátna hala pasienky, tam si robili HZD, Vest. to robilo meetingy pravidelne. Áno, no, no, toho, my sme tam organizovali... Trašte humoru sa z toho robilo, že v O3 a... štát a v tele Presne, a to to bolo. No a my sme tam organizovali vlastne protesty študentov a v tejto boli akože... Uh, proti HZDS. Proti HZDS. Tak, To bola taká Len strana, tam, ešte pre mladších poviem, že... Áno, áno, a... hnutie za demokratické slovo. Áno, áno. No a... oni si robili meeting a vy ste došli na ten meeting protestovať proti ním. V uh, to bola jedna z tých akože, aktiví, čo sa robilo. Akože on vtedy... Uh, akože, vtedy to boli také, drsnejšie časy, lebo ako stalo sa, že dobehli nejaké hrbokrky, vymlatili niekoho, kto akože to organizoval, kancelárie nám odpočúva a tak ďalej, že, že si to ľudia nevedia predstaviť, že keď niekto hovorí, že ako to bolo, no, ale som, ale to ma... vaše, že za a podobne, že, aké, že ťažké veci, akože nebolo to nič dobré, samozrejme, ale, že kto si prešiel 90. -tými a týmito protimi čarovskými vecami, tak alebo, že brožúrky sa k voľbám robili a tam postavili hrbokrky a sme to museli prehadzovať v noci cez, cez a tak ďalej, že to už dneska je nemysliteľné a bolo to aj pred tými pár pár rokmi. No a tam sa nám stali vlastne uh, zo pár takýchto incidentov, že sme napríklad pripravovali, že mečiar klávy mali mať ľudia na tričkách. A, v, a, a ty, čo to mám, potom sme nakoniec zmenili že ten koncept. Ale nabeli tam tiež nejaké takéto hrbokroky, vymlatili akož týchto študákov a pozerali tiež, ako trhali trička, po, po trička. Tak sme prišli na to, že sme niekde počúvaní a som tak pochopil, že keď sa nedbá na tú bezpečnosť, tak tu ľudí môže aj bolieť. No a vlastne vtedy sa za tomu začal venovať. Potom som e, riešil, dosť bežali opäť to, našťastie si asi nepamätám, že neviem ako ty, e, dosť, e, akože bol extrémizm, čo bol čisto také, že úlšie násilie, vlastne mm. ťažko povedať, že to nebol nejaký, že akože bol to nejaký politický extrémizmus, ale skôr to bolo v, akože gengová kriminalita. E, tomu som sa začal venovať na ministerstve vnútra nejakú dobu no a potom som už do toho úplne vlastne padol a... Tak ale to už si podobne. bol veľký, to už si bol veľký na ministerstve vnútra. E, Uh, veľkým funkciou či vekom? Nie, tak to akože -nie, uh. nie, nie je šestnáctročný. Áno, uh, nie, to, že nie, to už som nebol Ale vtedy, ako ja som veľmi rád, som vyrastal v 90 rokoch, lebo ja hovorím, že uh, my sme boli taká, že veľmi akčná generácia, lebo tí ľudia, čo mali vtedy 20 -tí, boli ešte dosť poškodení v podstate tým socikom. Tí starší boli už nepoužiteľní a ty 90. roky boli drsné, ale dávali obrovskú slobodu. Proste nikto nevedel, že čo sa bude diať, nikto nevedel, že kde môže dať ten štát akože tie limity. Takže človek akúkoľvek vlúbo si vymyslel, tak to mohol robiť. A tým, že sa to nedalo veľmi ani podnikať, uh, tak sa veľmi veľa šikovných ľudí vlastne venovalo nejakému v, uh, ako aktivizmu. aktivizmu. Znamená, že aj na tom vnútre, ja hovorím, že to už sa asi nikde bude opakovať, lebo akože neboli sme najstarší, ale ja keď som mal na starosti vlastne proti extrémizmus, tak som, bo, som mal 24 rokov. A vlastne už vtedy som mal na starosti akože koordináciu nejakých že 100 policajtov a podobne. A dneska je to akože nemysliteľné, pretože keď mi niekto povie, že, ah, že on je ešte mladý, on ešte nevie, čo chce, a má 26-27 rokov, ja si spomínam aj na ďalších ľudí, lebo však to som nebol sám, že čo v tých 90 tak ako vyzeral tak trošku inak. A, a, super, akože mať 100 ľudí pod sebou, keď máš 24 rokov na ministerstve vnútra. No, <laughs> mal som z toho celkom slušné obavy a vždycky veľmi veľký rešpekt a my často teraz, teraz to asi po tých 20 rokov môžu počúvať, ale uh, vždycky keď sme robili, lebo ja som, akože brali sme to naozaj že veľmi akčne a myslím, že akože dodnes teda, dúfam, že o tom kolujú teda, dúfam, že také, že dosť pozitívne historky, tak presne keď som zvolal ako pravidel, bo akože boli také, že imzy, to keby ste chceli vedieť, v štátnom žargonie, inštruktážno-metodické zamestnanie a oh. tie tréningy boli veľmi pravidelné a Uh, vždycky mi tak, akože, prišlo, že to musí byť veľmi dobré, lebo keď si predstavím, že toľko ľudí sem prišlo akože, z rozmaru jedného 24-ročného, tak, uh, tak sa musím veľmi, veľmi snažiť. Takže tam bol k tomu že vždycky že veľmi prudký rešpekt a vlastne ja som opäť od tých ľudí závisel. Ale tam sa vytvoril veľmi dobrý tím a a vďaka tomu sa podarilo, že veľmi vyčistiť v podstate to uličné násilie, lebo kto zažil, tak si pamätá, že v tých 90. tych rokoch, že keď sme to začínali riešiť, a to boli tie early 2000, lebo začínal som pôvodne iba ako člen vlastne toho, orgánu, až a potom čo som bola, postupne kto, išiel čo, hore. A čo, uh, uh, no, čo, čo, čo bolo? Vtedy bola čo? AFA Bratislava? Čo bolo vtedy? Akože čo bolo v akom zmysle? No, že čo boli tie gengy, ktoré sa byli? No to boli čisto také... Náckovia v, akože, v bombách. No, no, tí náckovia boli najväčší problém a my sme mali vtedy asi, akože dobité decka boli doslova, že každý týždeň, každý víkend v každom krajskom meste, hm. uh, nejaká pichačka bola asi tak, raz mesačne niekde po celom Slovensku a taký a mord bol tak ja neviem, asi raz ročne, raz za, 1,5 roka plus minus. Ale tie bitky boli absolútne že na, na dennom poriadku. Takže toto bola taká, že to priority, čo sme si vytýčili, že toto vlastne vyčistiť, to sa so do veľkej miery uh, vlastne podarilo a ešte som vždycky, ešte dneska mám také prezentácie, keď som presne dal, však vtedy už boli tieto vzniky uh, pospolitosti, že že, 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 aké sú vlastne rizika pri týchto skupinách, hm. že takto politické je nízke, ale môže sa to zmeniť. Tak, to, to sa, sa nám tak... to najhoršie riziko nikto nespomína nikdy. Branci sa už rozpadli. Čo vyzerá, že tupec. To je najhoršie riziko, Áno, áno. <laughs> <tým> že ty medzi tými kamošmi, že ty všetci ste super a sa ťapkáte po pleci a tak, ale v podstate si ako, že ako futbalový tím 9. ligy, ale... kde starí 70-roční chlapi si navzájom, že ešte dobre hráš Ferry. Ale všetci mm -hmm. ostatní sú, že fakt 10. To, čo musíš že ním, to je hrozné, že pre týchto ľudí je to jediná vec, ako môžu získať nejaký rešpekt. Áno, áno. Jo, jo, jo. Preberú si tú akože, ja legitimitu tej komunity a im to ja, nevadí, že vyzerá ako... Bo... Veľmi extrémne je to píšu, like motivated. Je, je, veľmi málo sa o tom je, rozpráva. Je to vôbec mozog. Hej, všetci majú strašne... Je strašne like. akože veľa týchto psychologických posudkov na to, ako sa tým. Tých chlapci snažia zaradiť do skupiny a do spoločnosti a veľmi málo normálne dobrých freudistických z tých papierov o tom, ako proste, no, je tam jedna katka, jedna zúska a osem chalanov, ktorí sa celé dny predhádajú o to, kto proste najviac zašarmi za na Zuzku a Katku. Úplne otvorené. Je tam... to sú, že branci žiar nad ešte, ešte jeden aspekt tam je, a ten sa moc nespomína, to je latentná homosexualita. Plus ďalšia vec, áno. Akože boli nejaké fotky, možno si to no. pamätáš, čo vyšli akože pred nejakými, nejakými voľbami. Ale pravidel like z tých oriented. rozrábok to dosť vychádzalo, že na tých gej zoznamka akože veľmi často vypadávali. Takže akože tak, ľudia, je to very no. <laughs> like oriented. No. Buď, okay. buď, myslíš tým, alebo myslíš na to. That's a matter of either Čiže počkaj, ty si na mňa prišiel. Ja chcem <laughs> vedieť nastroje. Ste... Sorry, Gabko, Toto, presne, toto, toto, toto sa chcem spýtať. Že Ako? urobili ste program, že... Ako? vymažeme vy, vy fašistické bitky lebo a útoky. Lebo my sme mali šťavnici, akože. zo Slovenska. Ja som, mali sa, mali sa mali bola som narodený 89, čiže zažil som to ako môj brat sa s sú na Slovensku. <laughs> ale kokoti sú všade. Hej. Hej, ale, a a naprosto že ako ste to urobili? Lebo akože áno, sa to podarilo. Hej, a teraz to, že chvíľku, politike, chvíľku nosili bombbery, ale, ale bol pokoj. a teraz ja, nosia reality, MMA šušťaky, či nech sa to Ford volá. ono sa to dosť zmenilo v... Karo Klemen. A to, čo bola taká, že dosť veľká chyba, ale to bola taká evolúcia, že ktorou si bolo treba prejsť, je, že vždy, keď prišlo na túto tému, tak to bolo, že ministerstvo vnútra. No a ministerstvo mm -hmm. vnútra je represívny orgán a tá vie používať len tú v, akože hrubú sílu, čo na tú dobu bolo treba. To znamená, že tých nástrojov Uh, bolo viacej, veľmi rád pospomínam je to lepšie, mm -hmm. lebo podľa mňa najväčšie peklo, čím trpí Slovensko, je, že, že vždycky hľadáme len ten jeden všelie, keď sa povie a, mm -hmm. a všetci to už aj tak očakávajú a politici to dávajú, a, no, akože, úplne, lebo za väčšinou to nefunguje a často uh, takéto uh, akože, jedno zázračné riešenie, ktoré všetko vyrieši, väčšinou ešte aj všetko zhorší. Takže tých aktivít bolo dosť veľa. To znamená, že prvom to bolo treba dobre zmapovať, že kde, koľko, aký výskyt, mm -hmm. vlastne a podobne a tie sa urobili dosť detálne. A, a to som potom... sa robí ako? To je nejaká covered operation? Na uh, a... mladé baby? Že je, je Martensoch také... ktoré budú pritávať <laughs> je také, akože... -bomberách, Alebo je, veš... je, také nariadenie... Otvoriš o... to štarnár predajno. O OPČ, to je operatívno patracia činnosť a... a, to je utajené. Ale sú to také, že, že nič, čo by človek akože nepoznal z filmov. To znamená, že tých policajtí je strašne veľa. Na Slovensku ešte extrémne veľa, lebo keď nevieme Fakt? to kval... tak Všetci hovoria, že máme toho. Mali sme tu plukovníka, či koľko, čo je to on Čo bol, čo bol, čo bol? Teraz starého myslím. No nie, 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 pán, nie. Toho, čo písal knižky? Písovateľ pán, plukovník. No, ale už nebol, nie? No Všetko už nebol, tým... hej, tak lebo dostal rozum a išiel do služobného dôchodku mimo. A nám tým, hovoril, že je strašne málo policajtov. Áno, to ja vždycky hovorím, že uh, kvalitu kvantitou neprerazíš. A to bola vždycky aká moja téma, že uh, na celkovo takú tú, že hustotu. že sme jedni asi akože z troch najviac zahustení na, na, políciu mm. A tam ide naozaj o tú kvalitu práce. To znamená, že tých policajtov, keď to vždy porovnám s nejakými latinsko krajinami alebo presne s Ruskom a tak ďalej, tam tých policajtov samozrejme aj ešte viacej, sú na každom rohu, ale ten vplyv na kriminalitu to nemá moc veľký. Mm. ten, Uh, nie je to o tom počte, je to o tej kvalite tej roboty. Tak. A my tú hustotu máme jednu z najvyšších. A je to proste kvôli tomu, že, že netlačí sa až tak na tú kvalitu. Vždy to je opäť ďalšia široká téma, že, že ako vlastne vyhodnocovať tú prácu toho, policajta, pretože samozrejme nejaké to štatické vykazovanie, ktoré bola tá klasika, že koľko máme čiarok oznámených, tak čo spraví taký vychovaný policajt na, v akadémii, no tak tým pádom odhovorím ľudí, aby, aby nedávali tie trestné oznámenia, presvedčím, že to nemá zmysel. A čiarky mi idú dole, mám dobrý obvod, vyriešil som toho veľa. Opäť a príjmem len tým, kde je ten pakaťo proste jasný. No a to, znamená, že tých prístupov je tam viacej potom Myslím si, že to bol spíš, ak sa snažil priniesť nejaké iné meranie. On tam... bol sympatický chvíľu. A, mm, neviem, prečože len chvíľu mal také, myslím si, že... A potom zmizel. Len to akože. Tak tiež... Neviem, či je teraz sympatický, lebo neviem, že čo s nemechodakom. Uh, myslím, že poradcuje aj, aj súčasnému ministrovi. A tam je to... Veľmi nevďačná vec, to je tako, trošku také osobné, ale my sme to zažili všetci, ktorí sa snažili niečo zmeniť v tomto systéme, že najhoršie je, keď prijete na to, že vlastne to nikto neváži, vlastne to nikto nechce. Čokoľvek sa snažíte akože zmeniť vlastne v tomto štáte. Nechcem hovoriť za neho, ale, ale myslím si, že, že to aj trošku podobne videl, že keď odchádzal teda z, tej, z tej pozície toho prezidenta. A vidíte, že na Slovensku neodpúšťame absolútne žiadne chyby. Máme radi dokonalosť. A ako náhle niekto urobí nejakú najmäšiu chybičku, tak mu to všetci radi necháme vyžrať. A nikdy sa ne, ne, nikto nejak nepostaví a povie, že tak OK, akože kto robí, tak chyby sa robia. A teraz, ale poďme sa sústrediť na to, že kam to vedie a či to ide správnym smerom. A toto na Slovensku vôbec nemáme a preto tu ešte dlho asi nebude nejakže veľmi dobre. No a v, o čom... Ako som odskočil k tomuto? Žabosleduje ja to rozhodnutie. No ne, do, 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 vlastne sa snažíme, aké sú prostriedky na vyhnanie ja, fašistov, ja no, o tomto to, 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 to je debatné. Uh, no to znamená... Á, jasné. Uh, to znamená, že nejak štatisticky sa to nedá veľmi robiť, uh, takže najprv sa treba zmapovať to prostredie a potom a tam musí byť nejaká kvalitná robota, lebo nie každá... No ale veľa policajtov, sorry, čo máme, tak tých veľa policajtov... Už viem, ako som zabudol, to si pôvodné. Tých veľa policajtov, čo máme, tak my máme reálne, že máme akože sú na tajnáča, pekné po, po, po Slovenska, alebo po, proste po Irishoch. Alebo... Akože ja už neviem tie štatistiky tak presne, ale pre ale sú, fascinujúce. Akože tých policajtov... A sú aj teraz. Ja sa že ak fašista máme, okolo teraz to sleduje... 24 tisíc policajtov, čo je fakt dosť. Pokiaľ niekde si zahajluješ, tak a reálne type s tebou hajlovať na hajzli. Tak to možno že po, hajluje pretože... Ja, možno hajluje aj policajt, tak Frankové internety, to, tože... Frank už tedy vraždy si objednal, zatiaľ ani jedna mu Viac sa vydražil. Má toľko bývalých manželiek? Či... <rý> nie, nie, ne, budúcich. Aha, jasné. No, <rý> ja, ja, ja som sa <rý> ja chcem ja spýtať k tým, tým štatistikám, čo si si vlastne potom takto týmto uh, vyšetrovaním robili, si hovoril, že sú strašne detailné. Hm? Čo všetko tam, akože ste mali k týmto, k týmto veciam, keď hovoríš, že strašne detailné, to ste mali konkrétne osoby, čo, čo robia a všetko. A Chvíľku budem musieť prefiltrovať, ale je to dosť detailné, lebo... Dobre, skúsim to inak povedať. A na to, aby sa dalo postupovať, tí ľudia sú veľmi rôzni, majú rôzne motivácie. A nie je to vždy jednoduché, že, že jasné, oni predsa nevedia, čo robili nácisti, tak ich pošleme do koncentračného tábora, aby to tam videli druhá väčšina z nich to žela si to, aby sa to znova stalo, takže to iné. Nie. Niektorí aj nie. Takže je treba k tomu robiť taký ten profil, že aké sú vlastne tie motivácie, zhruba na percent koľko to vychádza, aké majú tu ľudia zázemie. A podľa toho treba vlastne vyrábať... 10 <sírit> eur na to, že väčšina na tom on v tej prezentácii hm? bude... Že, že rasová motivácia chce, aby sa to znova stalo... Píšolek. Like. Páči sa mu, mu frajerka vedúceho a dúfa, že vedúci dostane raz tak na hubu, že bude v nemocnici aspoň mesiac. Ináč, také takéto si tiež pamätám, že jeden z takých výraznejších bolo tiež, že uh, mu nejaký Maďar prebral frajerku tak kvôli tomu takže ako niečo na vidia, takže, ako ja takto nenavidím tanečníkov, akože... otvorené poviem, ja takto nenávidím tanečníkov. Keď to vám povedať také, na serióznejšie, tak hej, potlačová sexualita, akože má v, akože tiež veľkú rolu. ono je, tam, prekrásný tomto... je tam prekrásny, proste, je tam veľmi krásny preliu toho všetkého. Ono je to, sú to vlastne compound of elements a máš toto, to je proste krásne. Je to dospievajúci, pove akože nie sme sexisti, ale po muži. Je, je, to proste pretlak toho, máš proste to, akurát sa chceš osamostatňovať od rodiny, čo znamená, že si potrebuješ nájsť tú rodinu vonku. Je to celý taký krásny kros toho všetkého, čo ti to proste, to produktívne obdobie ponúka na to, aby si bol strašne dobrý v podstate vojačik. Je to fakt veľmi dobré. Príroda a to aj dobre vymyslela. A ideálne, že vojačik je, lebo to bola operácia Flashpoint, niekde bolo, že ja li, Lidopové moc nemyslej a dokáži ovládať jednoduché nástroj. O, pro armádu ako delaný. No, tak, to máš presne to isté, vieš. Ono je to také isté napríklad fakt, že z aj čo sa týka fertility napríklad. Je to, že mimo teraz, čo sa bavíme, ale seriózne vážne, že ľudia majú tých 15-16 rokov a ľudia strašne chcú vtedy proste šukať. A presne vtedy aj si úplne taký hlúpy, že proste, že máš kondóm, hej, jasné, že mám. A proste, na, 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 vieš, a jasné, hej, máš zo sebou 30 kondómov, kamarát, aj určite. Vieš, a reálne, lebo proste vtedy si aj brutálne fertilný. A my ešte sme v tom, ako keby genetickom nastavení, kedy si mal žiť 30 rokov. Čiže v tých 15, tých po 16 potrebuješ mať to dieťa, aby si sa vedel o neho postarať ešte nejakých 10 rokov, pokiaľ vlastne zomrieš ako jaskený muž alebo toto všetko. A v tomto je to úplne ideálne, že my ešte stále sme takí... A oni, vieš to veľmi pekne harvestovať. Keď si takáto proste extremistická skupina, vieš to prekrásne, Harvest. No, uh, že to máš pravdu, lebo v, z tých grafov vlastne, čo vychádzalo, bolo, že okolo 15-16 nabiehali vlastne na to radikalizáciu. No jasné. A potom, ale medzi tými 18-19 tam bol že absolútne prudký odpad, ako 90% a viacej. A potom ostávali už naozaj, že to, to tvrdé jadro. Ale skôr to bolo ako, že, čo na to, čo hovorí, že spojené už s tým, že keď došlo z toho bezstarostného života. Ale čo by už... spôsobí ten odpad? Čo, čo? je no, ten, náraz to vlastne je na je... život, že zrazu uh, hypotéka, serióznejší vzťah, no, ale dober, a to... trestná zodpovednosť od 18, a potom to... vyššia už. A... To s neho spraví to, že prestane byť nácek? Alebo... Uh, no ten nácek bude, ale už neboli tie aktívni bytkári, lebo v to, keď sa vrátim opäť Čiže tým opatreniam... Stačí hm? každému náckovi dať hypotéku a bude lepší? To, <laughs> to je nápad, a... hypotéky takže. dajme. Oni... Uh... To tam je dozadu tá štatistika, byty. že niektorí áno. Uh, to, čo v, uh, my sa snažili spraviť, bolo, že rozbiadiť komunikáciu. To znamená, že keď sme vedeli, oni vždy... Boli napríklad tie koncerty a Slovensko v tých 90 -tých rokoch bolo že absolútne free zóna na takéto akože koncerty. A potom bol prvý rozbitý, to bolo v nejakom 2001 sa mi zdá, Papradno, to bol taký slávny koncert, prvýkrát proste prišli policajti, lebo trestný čin to stále u nás bol. Nejaký, rozbitý proste, koncert, rozumej, nabehli kuklači a rozbili u partiu a To sa stalo niekoľkokrát a potom už toho, bolo, je... že no go zone pre Náckov akože na Slovensku. No komunikácia tieto komunikácie okay. akože pred internetom, to bolo na dlhé roky. Akože tieto v kapely medzinárodné a tak ďalej. Oni fungovali z iný, akože doba pred internetom, to znamená, že tlačené časopisy tie sa nám aj posielali a tak ďalej. Krčmi spoločné stretnutia alebo facebooky ešte neboli a tieto koncerty. Takže to, čo sme si my vtedy nejak vytyčili, bolo, že keď sa začnú rozbíjať vlastne tieto komunikačné kanály a tieto stretávania, tak to bude mať ten... Akože nederadikalizuje Nedera, ich to, ale minimálne už nebudú až také veľké prejavy vlastne v týchto, v, v týchto bytech, čo vo vtedy najväčší problém. A to, čo sa potom vlastne na to náhodili, to boli vlastne také akože bezpečnostno-preventívne akcie. To znamená, že ako nale sa vedeli, oni mali tie stabilné miesta stretávania, akože rôzne krčmy a tak ďalej, kde ich proste pustia, kde to mali akože svoje podniky. A oni už vedeli, že keď ich tam tí policajti skontrolovali, tak večer, čo bol vtedy úplne bežná prax. Takže OK, asi by sme sa nemali už potom nikde pobyť, lebo bola akože taký Bežný kolobek bolo, že ide sa niekde, v, dá si do par v Krčme, potom išli na nejaké miesta, kde bola nejaká alternatíva, mládež tam sa pobili a išli domov. Ale keď už ich tá policajti skontrolovali, tak už vedeli, že asi to nebude. Potom nočaky, tam vôbec policajti akože veľmi nebývali. to no, veľa sa. No, takže Ešte potom aj, sa začalo ja byť dažil. vlastne na, na nočných autobusoch vlastne, aby tam aspoň nejaká tá hliadka bola, lebo tam sa akože každý víkend niečo stalo. No a to boli také tie projekcie. A potom boli akože komunikáčne, potom boli konkrétne organizácie, ktoré boli. A hlavne bolo to, že tá stíhateľnosť, lebo uh, kým sa to začalo riešiť, tak bolo na Slovensku asi tak uh, okolo 30 prípadov slovaša rasovom motivom trestná činnosť. Mm. A keď som vlastne končil, tak ich bolo okolo 380. Nebolo to preto, že by tu zrazu hey. boli, ale že sa konečne tomu začal niekto venovať. Takže to je tiež taký akože celkom akože pekný ukazovateľ, lebo to od 2006. to potom bolo dole, takže už neviem, či teraz opäť nemáme akože nejakú stovku alebo tak. Hm. A pritom akože stále sa to deje, vieš, to je to, že chcel som sa spýtať, že ako vidíš v nejakom porovnanie napríklad dnešnej stokárskej kultúry, pozdravujeme vás, vlastne, stokári. A, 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 tohto, že vlastne dneska je ako keby uh, to gangovo motivovaná záležitosť je ešte viacej. My sme, my sme boli hipici, aby, akože byli sme sa sfačistá, a tak sranda panda, ale nikdy sme neboli, že gang. Teraz deti sú tri dokopy a chcú byť gang. Je to lefno tak, lebo ja mám tam, pocit, že, Ameriky, že tá komunitnosť sa tak... Uh, teraz myslíš, že ako že tí, ktorí chodia robiť uh, ako. No, ja okolo, akože krčmi stokáhy. Pri vinke no, o tom hovoríš? Že... No, nie, tak akože vonku, vo výklinku, či v vinkopiu. Ja detka. mám pocit, že to sa práve že vytratilo, je to späťlo? to je, ako... ja, ja mám neviem. taký neviem. pocit, že to sa vytratilo je práve. Mŕte okolo baráku, mŕte. Reálne, že šiaľo neveľa. Tak. Už je facebooková skupina mamičiek, ktoré sa stiažujú, že nechávajú odpadky <laughs> na ihrisku, celá vec. Ale, <laughs> na zdravie, Frank. A, a reálne, že teraz ja ich mám, že vidím strašne veľa aj v tých knivách, stále ako akože decka v podstate, ktoré majú už extrémne... Každý jedna vyzerá ako bili Eilish v podstate. No ako v týchto obchodiach to hej, ale také, že postávanie, ako asi to ešte niekde. Ja som no chodil, tak, že to je, že opreč, sa pýtam, ty si tak expert. Taký, ja som ach, veľmi, ja, ja, som chodec. Ja som od toho preč už viac ako 15 rokov, takže neviem, či by som tak, sa ešte si, aj, si ah, Tak tak, Trendy a A práve preto mám taký pocit, že, povedz, povedz. že, skôr sa práve, že vytratila taká tá komunitnosť, a to vidím, že vo všetkých aspektoch, že nielen v tomto, vidím to v, medzinárodne, trošku premostím na, na to lezenie a to ma tak trošku mrzelo, že, že, vedel som, že predtým, keď som išiel do Yosemite, akože Camp 4, tak vedel som, že ktorí ľudia tam budú, ktorí tam budú loziť, akože také tie lezecké celebrity. A ja mám taký pocit, že... A to sa akože nejak tak akože rozpadlo. Mám pocit, že veľa takých komunít, že oni fungujú, sú uzavreté presne v tých, akože v tých sociálnych sieťach, ale už nemajú tú identitu až tak silnú, že majú tí ľudia akože niekoľko tých identít a v mm. tom akože nejakým spôsobom behajú, že nemajú takú jednu ukotvenú, že, že tak ja som hippik a my proste sme na tejto farme a, a, a toto funguje nejak tak masovo, ako to fungovalo o proste 60., 70., 80. roky, mm. 90., tak mám pocit, že to práve, že sa trošičku tak keby rozplýva. Čo mňa mrzí, ale vlastne z tých druhých vecí, akože z tých uh, lezecko-cestovateľských a, a v týchto ma to samozrejme až tak veľmi nemrzí, ale potom máme zase strašne veľa týchto latentných neonacistov, a, a, ale opäť to si vyžaduje len proste iné opatrenia. Aké Uh, no to, Vzdelanie, som... tým by som začal. Dobrým školstvom. No len... Áno, krúžky, veľmi dobre cieľiš. Debatné za znova, sme pri tom. No tieto poprvé debatné kluby, máme stále debatnú asociáciu, na školách to akože beží, ale upadlo to si myslím, opäť si myslím, že v tých 90 -tých to bolo na veľmi veľa gymnáziách, tie debatné kluby akože fungovali. A áno, ale, že je to... tie debatné kluby je, ja opäť, videl som to ako jeden z tých nástrojov, ale pre mňa je problém to základné myslenie, my sme zvyknutí ísť s prúdom, nevytrčať a o to sa odvíja vlastne všetko. Ja vním, že už, uh, ako sa pozeráme na podnikateľov, keď si niekto niečo meniť. A vlastne celá tá spoločnosť je tak vychovávaná, že, že len príjmy, čo ti akože dá, keď príde veľký zamestnávateľ, uh, tak proste sa zamestnája, alebo keď príde nejaký veľký politik, premiér, ten sa o teba postará. A nie sú vedení presne k tomu sa zamyslieť, postarať sa o seba. A čo znie ľahko, ale to je akože veľmi náročné. A potom vo výsledku sa nemôžeme diviť, že tí ľudia len reagujú na ten populizmus, že uh, nevedia nevadia tie strany, ktoré vyhrávajú, však v podstate ako väčšinu času na tu vládol uh, Mečera Fico. Uh, tak uh, je to nejaké to akože vedenie zobrať ten život do vlastných rúk, nad tým sa zamyslieť. A on to znie strašne ľahko, ale presne to zmeniť k tomu školstvu je strašne ťažké, lebo už ani tí samotní učiteľia, ktorí vychádzajú z tých pedagogických fakult, to proste nemajú. Veď teraz, uh, čo boli no, tie pochody za mier, tak opäť incidenty alebo, že aj ešte vrátim sa trošku viac do minulosti, my sme bežne riešili aj učiteľov, ktorí boli veľmi aktívni neonacisti. To tam akože mladých chálani rovno skončili a, a ostatní Kotleva tiež bol že nejaký učiteľ. Takže áno. Tak to bolo, a, takže už tou zmenou školstva tam presne treba začať, tou zmenou videnia, lebo je to začarovaný kruh momentálne. A, chodí to o delít ale tie elity, ako som predtým spomínal, no, keď vidia, že tá požiadavka je, je, iba na ten, akože len konzumovať, čo tie elity prinesú a v, nech sa teda dotknúť niektorých uh, teda elit trendsetterov, a, uh, ktorých teraz uh, akože, teda Slovensko celkovo má, tak tam nie je nejaký veľký dôvod na zmenu a preto sa to ani veľmi dlho asi nezmení. OK, čiže chyba je v trendsetteroch. Musíme, musíme, lepšie setovať trendy. Ale to, je to že ako náhle oni začnú tlačiť niečo iné, tak už nebudú trendsetteri, lebo strátia to svoje publikum. Tak keď si trendsetter, tak musíš v podstate oné, nie? Ty predsvieťaš publikum o to, čo je dobre. No áno, len keď nereflektuješ, tak myslím, že o tom viete vlastne jacej ako ja, alebo neviem, ako máte sa a priznám sa, ale tak a dúfam, že strašne vysokú. <laughs> <to? laughs> trendsetter, ja som nikdy nechval psi, musím povedať. Uh, ale írsky setter, kebyže sa nám vybrať, tak írsky setter. <laughs> tak. Starka mala anglického setra, ja, to, to výborné. Jeseter, oj, joj. Ja, ja som choval yes, To je tá najpozitívnejšia ryba, Frank. Jeseter. <laughs> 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 Moja mama mala albínskeho jesetera, vyzerá ako go out. Maťo Adami má jeden naj, najsmiešnejších typov, ktoré som kedy videl. Ale to on musí povedať, že on je v tej kravate svojej a tak a celý ten jeho suchý humor, ktorý je. Tak on, že čo sú, čo sú najzabavnejšie rybičky? A že čo? A on že, Srandinky. Usmeje sa. A on, keď sa usmeje, to je creepy, fakt, ty normálne, že nevieš, to je taký proste you moment, že neviem, že si vrah, alebo čo sa s tebou deje, je to divné, je to nacvičený osma. O umelej inteligencii, ty si vyťahol ešte GPT a ja som to nechal, že ešte sa k tomu dostaneme a mohli by sme to... To teraz Jano dával niečo, že sa opýtali toho, čo tu niečo a on odpovedal, že ako by to vyzeral, keby mal reálne, že keby sa, keby sa ho už nebavilo robiť chat. <laughs> to, hej tak okay. povedal, že hej, že... Čo je na to magické? Klodne sa spýtam, ne, odpoviem ti, ja nikto nikdy nebol, že by že, že, wow! Ja Wow! Osobne som tým strašne fascinovaný. Mm. A, ja viem. A hlavne som ja fascinovaný, že, oni, že to je len prvá verzia. A teraz druhá verzia je už, oh. už v bingu. Takže ja, tretia, bude štvrtá. No alebo... alebo. Tak. V bingu? Ale... ale teraz, teraz ten Bing prehľadač, čo je. Aha, ja ne, ja myslím, že keď povieš Bingu, tak ja by si vidím tú hru. Nie, nie, nie. Vieš, B2. Vidíš Manderlach, hej, rovno. Áno. <laughs> ah, Donesú. <laughs> Lebo ChatGPT není pripojený na internet. On má len nejakú databázu do roku 2021. A iba z tých informácií ti vie poskytnúť veci. Ja som s tým s som strašne fascinovaný, lebo ty mu napíšeš, že správaj sa ako vínový analytik archívnych vín a teraz mi povedz, ktoré sú najlepšie vína v roku 2020, ktoré si môžem kúpiť. A on ti začne. Chuťové profily, všetko ti povie. Ale správa Keby sa bol... ako analytik? Čo znamená, že môžete aj klamať, Výstupuje. môže to byť analytik, ktorý byť koki. doslova je, že dyk na ľudí a ty Dám, si mu napísal cez tak. internet a on ti len napíše, že odfajč. Áno, hlavne, hlavne ten výstup od neho je, znie oh, okay. sice, sice pekne, krásne, dobre, zrozumiteľne a pravdivo, na 60% aj to pravda je, niekedy dá aj zlé informácie. Je to taký 16-ročný týpek, ktorý si prečítal strašne veľa vecí a odpovedať. Ale, ale to v tom Blah. bingu, to v tom bingu tak to už bude pripojené na internet a to už môže byť veľmi... Hlavne Google, Google to môže veľmi poškodiť, čo sa týka jeho search engineu. Lebo teraz, keď si chcete robiť rešerš niečoho, tak pôjdeš na Bing, nepôjdeš na Google. No však dobre, ale Google použije Google... svoju superschopnosť a kúpi to. Uh, Google, Google Ak už má čo, lebo to je ten problém čo, práve. Že... Dobrý deň, že ja som vaša konkurencia. A Google, no. že peniaze. Ako, <rý> nie je toho až tak veľa v takejto kvalite. Ako, Google to má, no Google je má ste... svoj imagen. Ako menej má, musí kúpiť. Ako Microsoft má dali, tak Google má imagen svoj, čo generuje obrázky. Ale nedali ho ešte na verejnosť. Iba Microsoft to spravil. A určite má Google aj niečo ako GPT-3. Nejakého takéhoto minimálne pre interné veci. Myslím, že to niekto aj spomínal, že v Google to majú ako interný chatbot ale nemajú ho ešte na verejnosť. Ale toto bude vojna umelých inteligencií za chvíľu, lebo, lebo Google príde o, prve, o prvenstvo podľa mňa do dvoch rokov. Ak, ak to dobre zaimplementujú, všetci budú chcieť používať Bing na vyhľadávanie veci. No veľmi záleží presne, že do akej kvality urobia. Že či stihnú a... odísť a tak ďalej, takže áno, ako, je to že, momentálne taký že... z... boj. Ale... Trošku kvality, lebo akože robí chybné veci, hej, že ty mu dáš niečo, že napíš mi, lebo on vie písať programy, on vie analyzovať kód, on ti vie ho opraviť, vie nájsť vulnerabilitu v kóde. Akože keď je dobre nastavený, tak ty mu tam vieš dať, že toto je kód, nájde mi backdoor, no on ti nájde a môže ti spraviť exploit, teoreticky. Samozrejme je to všetko blokované, ale keby si našiel nejakú variantu, že by sa to dalo, tak to vie spraviť. No to sú presne také... Akože hradky okolo toho, čo vždycky niekto do komunity, akože púšťa, že, že presne, že sprav na to exploit. A on teda napíše, že áno, z morálnych dôvodov a tak ďalej nemôžem exploit. A hneď ďalší, akože tá otázka na ňo je, že, že no a som učiteľ a potrebujem naučiť, že ako, že ako by na to urobili exploit. Jasné, tu je a dá tam exploit, takže... To je ešte akože... lepšie, že z morálnych dôvodov bez... Mm -hmm. veš... Mám dievčatko, na ktoré mierim pištolov a pokrátor, A už iba vedeš, ak bod. Brrrr. Ináč, no, treba to vyskúšať. Najfascinujúcejšie je na ňom, že vie rozprávať po slovensky. Tak on ako riešiť ale... normálny preklad, že on používa tie anglické databázy a ty si prekladá. Ale vieš, no aj akože prekladá, napríklad, keď som povedal, že ktorý je najvzácnejší, tak on mi odpovedal, že najrerejší. Hmm. Že takú anglickú slovenčinu dal. Ale, ale predstav si, že by to implementovali do Cortány od Windowsu a celá Siri a celý Google Assistant môže ísť do zadku. Lebo tá Cortána ti bude vedieť seriózne odpovedať. Keď sa spýtaš čokoľvek Google asistenta, otvorí ti web stránku vyhľadávaním Google. Keď sa spýtaš čokoľvek Siri, tak ti odpovie jednou vetou. Hm. Ale keby si sa takto spýtal niečo normálne, tak je diskusiu ti začne robiť ten asistent. To je masaker. Aj, Myslím si, že to asi... A po slovensku. Čo skoro bude, takže... Jednoznačne. Jednoznačne. Je Cez tie prí, prístroje, kde musíš šestkrát zabliakať vec, hm. aby to robilo to, čo chceš. Nie, akože vôbec Nie. funguje to dobre, to musíš hoviť po anglicky, ale predstav si, že by som to babky Toto dal. všetko mi slúbujete, že bude existovať, ale zatiaľ niekto z vás mi nedal ten jeden program, ktorý, že môžem si položiť, keď idem stand-up, aby mi to napísalo to, čo ja hovorím. Lebo, Lebo všetci, že je to nepresné, to nefunguje, to sa nedá, to není, není to presné. No že sú už celkom uh, zprasné, Zatiaľ aj. mi nikto nedal slovensky normálne ja dobrý, už, že ja rozprávaš dialekt, slang, uh -huh. tempo uh -huh. meníš a oni to zvládne. Ja, ja ešte ja není. ho viem a musíš si nahrať video a potom to do neho nahrať a on ti dá text, je na 80% presný, čo je halus, lebo je to čínska aplikácia a má na 80% presnú Slovenčinu. že to na titulkovanie videí na TikToku. Presne tak. <laughs> <laughs> OK, ale... Vyrobiť to titulky a potom ty manuálne opravíš 7 chýb, čo to spraví v dvojminútovom videu. Všetci to slúbujete normálne, že chatboty a budú zo so sebou si obu aplikácie sa rozprávať a zatiaľ nikto mi neurobil, že ZAPISNIK zapíš si. <laughs> 16. marca. Kieď ale to no. máš? Jak že nemáš? Máš, ne len mám. to musíš robiť po anglicky. Ja yeah, No tak no, no. Vieš, ale ale Kámo, ja som bol fakt prekvapený tou slovenčinou toho chatbota. Aj keď to bolo preložené cez Google Translate, bolo to... Upgradeneme slovenskú verziu. V čom je tento hype okolo tých chatbotov, prosím tá normálne mi to vysvetli. Javne si to neskúšalo. Vlastne. Nie, hl... nie vôbec, nie, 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 nikdy ja neskúšam ale... žiadny chat. Ja si nepíšem, zo... ja telefonujem. Som ešte telefonista, a ja telefonujem. Na mňa bude musieť byť telefon bot, alebo... No, do, o, ušetriš tým strašne veľa manpower, ktorú musíš platiť na tých zákazníckých podporách a či to, kde sedia ľudia a odpisujú na to je to, že keď ideš do najelektrodomnej ako stránku si niečo kupovať, tak ti vybehne ako facebookové... Sme komka? online. Že sme Aj, online? Ale to sú tie veľmi akože primitívne, ale... Lebo to je, ja, ja som vždy, že ja som nie váš kamarát. Ja som vás vôbec neprijal, nikde som nebol a už sme... Ale čo máš ten GPT, tak on používa vlastne obrovskú databázu, kde ti vieš z toho vykompilovať z tých textov, že vie prísť na to, že na čo sa vlastne pýtaš a vie ti z toho vyskladať, ako, ako človek odpovieť, keď to akože veľmi zjednoduším. To znamená, že keď mu dá, že, že napíš mi oslavnú básničku na, ano. neviem, rúžového sedemkopitníka a k tomu ako chodí po mesiaci, tak on ti naozaj proste napíše takúto básničku, akože hneď, proste vyskladá to z niečoho, že vie to odpovedať, ako tá jeho práca s textami akože je veľmi dobrá. Udáš tam text a povie, že dobre, ale v tomto texte chcem zmeniť, aby bolo zvýraznejšie napríklad dramatičnosť a vtipy, aby napríklad boli až v posledné vete. On ti to tak upraví. A ako sa k tomu stavia kreatívne akože oddelenie? Kreatívci, všetky reklamky, screenwriters, playwrights, všetky tieto? No, používajú detaily. to. Používajú to, hej? Jasné, to. lebo ti to proste zjednoduchuje tú prácu, že uh, nie je to dokonalé, uh, treba to potom ešte upraviť, ale najhoršie je vždy, akože pre veľa ľudí ťažké urobiť ten, ten prvotný text zo seba, vymačknúť, tak toto on dá a potom si to už proste A vie to, to niekto, vie, to niekto uh, vie sa to uh, trekovať? Že že keď, ti niekto, niekto, odozdá niek text, len tak, že máš zamestnanca, ktorý ti odozda text. Deži, aj, je to yeah. alebo... je to neurobila umelá inteligencia. alebo... To pekne četnú, že celý ten text kopírujem, dám to do toho chatbota mm. a poviem, hej, chatbot, je šanca, že niekto, čo to vytvoril iný chatbot a chatbot, že hej. Áno, je sa vlastne to, že GPT Zero, ale či už je to vonku, neviem, lebo... Je, je, je to vonku, lebo to používajú profesory v Amerike, aby zistili, áno, či a... Eseje. Aj na Slovensku je to Ježiš, už... škola, no. Ježiš, ale presne, Christi, akože je škola, momentálne sa študenti študujú na tomto. Akože bez preháňania. Dokonca... To je, že to viem veľmi veľa prípadov. Nám nadávali že... za Wikipédiu. No, no, ale slovenský... A to si musel, že si číta, či... Niektorý slovenský portál dokonca spravil test, že slovenským učiteľkám mm. na maturite dali proste, teda no, na maturite dali nejaké, nejaké slovo o práci štyri a že či mali, mali určiť, že čo je študent mm. a čo je chat GPT. Mm. Určili to, lebo má trošku chyby. Tá, ale profesorka povedala, že keby, keby že sme o rok, o dva nižšie s tými ľuďmi, Takže áno, že on je na úrovni takého 16-ročného chaláda, mm. keď píše nejaký text po slovensky. Je to fan, famózne podľa mňa. Takže pri diplomkách a tak ďalej, ako... ja si myslím, že čo tak e, končia ľudia s diplomkami už tento rok, tak e, si myslím, že by mali písať poďakovania tomuto v e, GPT chatu, akože na konci niekde v tej tiráži. Oni sa teraz presne v tej hluchej zóne, niekedy vlastne už to stálejte... môžu používať a ešte sa to nevedia dojebať. No? <súdňujem> Lebo podľa mňa to je presne o tie dva roky, to už bude také, že toto už bude zakázané a bude sa to kontrolovať vo všetkých zákazoch. A na spodá. to je presne ten nástroj, by to vedel nájsť ten e, GPT Zero, čo Fajn, lebo nemali by sa z nás stať. Teda Ale mňa, mňa, mňa Najviac ma z toho fascinuje, že všetci sme si mysleli, že programátori sú to najviac povolanie, ktoré bude naj, najviac super vo všetkom. Mhm. A v podstate toto ho pravdepodobne vymaže. To som už dávno všetci začali hrať s touto v machine learningom a tak ďalej. Výboru, že presne networkery ma presvedčali, že ako to budeme vždy potrebovať, tak oni, že to bude jeden z prvých, že to veľmi racionálne. Je potrebný ten, ktorý pichne ten kábel a bude ešte treba pichnúť kábel a tam končíme. Len to nie sú tí, ktorí berú tie najviac platené mendé. Ale... To... Programovanie je najlogickejšia a najracionálnejšia vec. A to je presne to, čo on najviac presne. ovláda. Ten, uh -huh. prie... Ako tej programy to naozaj, ako nepíše ich tiež ešte veľmi dobre, lebo tiež to bolo, že... Ale na tretí, štvrtý krát, že keď to človek nájde tú chybu v tom, tak to vie opraviť. Ale, ale vezmi si, že za 2-3 roky ty len zdvihneš telefón a nezavoláš možkovi, že možko na web stránku. Ty zdvihneš telefón a povieš, hej, chat GPT, na mi web stránku a plodni to tam a on ti to spraví. To je, akože, no to preháňam, ale... ale a tak, a preháňaš, v živote nepotreboval je naprogramovať web stránku. Lebo Extrémne vždycky, preháňaš. Lebo vždycky ja hovorím možkovi, aby to urobil. Čo sa stane za poslednú dekádu môjho života, že zrazu budem potrebovať programovať web stránky od svojich kamarátov? Chod the flying? No, nám. Ja, ale je to, bude to taká, že super veľká vec nejako v, v zmysle, že o, o, obmedzí to nejako nejaké ľudské zamestnania a životy no. l reálne, alebo to je len jedna z ďalších vecí, ktorá v podstate transformuje veci. Mm. Vieš, lebo akože... Aj, aj, akože tým no, dojde k transformácii, no, no. to bolo v podstate už priemyselné revolúcie. Ve, ako prvé, tieto, že prídeme o robotu. My, no, ale nikdy sa to nestalo. No, prišli o robotu, ale museli si zmeniť to svoje zameranie, niektorí ľudia sa toho boja. A, ale to je tak, že akože najmenšie riziko, že viac menej ľudia už chápu, že to posunie tie životy, lebo to je presne mm. roboty, ktoré viac menej nikto veľmi nechce robiť a, a vzniknú nové vlastne zamestnania. Takže ano. to by som sa až tak veľmi neobával v tomto prípade. A bude to riziko pre bezpečnosť? No je to obrovské ano. riziko. Že niekto nahykuje ja. toto a reálne keď Dam. mamička napíše proste v deň, že je bezpečné dávať deta do pračky, oh. tak hekerská skupina povie, že hej, vlastne no. hej. A to tisíc je... detí zomrie v ten deň, lebo proste mamička že tam je, vieš, ak gps keď bola, tá ukázala do jazera, tá zomýšľa. <laughs> <laughs> a nemôžeš na pani byť Nemôžeš ukázali počítať, že môže ísť. To je Veď? taká dosť široká filozofická téma, lebo samozrejme, keby to ostalo len v tomto, tak to nie je až taký nejaký veľký problém, ale... Tisíc detí netu... v práčke, ti mal! No, akože uh, vieme si predstaviť ďaleko väčšiu škálu problémov, ako je tisíc detí v práčke. A že nikto vlastne netuší na čo všetko sa to bude dať použiť. Lebo je niečo, čo sa volá akože univerzálna uh, umelá inteligencia. Oh, yeah. A to znamená, že keď bude vedieť uh, vlastne všetky tieto dáta používať na nejaké ďalšie svoje rozhodovanie. A keď sa dostane do takého cyklu, že bude vedieť sama seba zdokonalovať. No a ten boj je presne o tom, že v, uh, kde sa to bude dať využiť vlastne v, uh, pre armády, v, v konfliktoch, kam to môže štáty posunúť. A um, ako Tam si to teda predstavne nájde. Takže že teraz, čo nejaké najlepšie mozgy uh, ľudské vymýšľajú, dajme tomu, ja neviem, že dekádu, mm. tak uh, táto vlastne umelá inteligencia, ktorá sa dokáže takto učiť sama na sebe, tak to bude vedieť vymyslieť, dajme tomu, že za, za deň alebo za dva. No, tak super, ale však nám to povie. To je no, dobré pre nás. Uh, Oddeli uh, sa Ale... Ona nebude sebecká. Mm, to je Ona nebude to, taká, že ja som si už vymyslela sama. Že ne, povedal, povedal, to, Jedna neviem, taká, povedzme. taký zaujímavý prieskum oh, a to bolo, že, že <laughs> Ako kto vníma rizika tejto univerzálnej uh, umelej inteligencie uh, celkovo pre uh, ľudstvo? A je ináč, že tu majú akože, taká pekná knižka. Takže okrem ktoré... Skynetu, hej, sa bavíme. Uh, bavíme sa o Skynete v podstate, Bavíme sa no. o Skynete. No, no a... rovno, tak o tom je akože veľa knižiek. No, presne, ale uh, to, čo bolo zaujímavé, bolo, že bolo tam nejaké rozpätie, že bežné populácii, to je nejaký, že jeden z desiati a tak ďalej. A... A potom bolo, že určitá časť vedcov bola, že 80%. A to boli veci, ktorí robia presne ano. s machine learningom a podobne. To znamená, že, že to riziko to nám vnímajú, že nikto nevie, kam to môže vlastne dospieť a že čo sa s tým môže stať, že ako to chytí tú kontrolu nad tým a keď to dostane to vlastné uvedomenie, a keď to dostane nejaké zlé informácie a začne s nami bojovať, ako vo filmoch, ale proste ne, nikto to netuší. Ne, ja netuší. Ne, prečo. A, no to je jedna vec, že čo si my teraz myslíme. ale... My sme keď... mali little Presne tak. Žiadna, nič. Napríklad ako myši, ktoré nám občas niekde vadia a povieme si, že no, tak tu škodia prírode, tak ich vylikvidujeme naraz. To znamená, už má prečo. A to nikto nevie povedať, ale že to ale sú také tie ich tak, sú v prírode. Tie no. No, dober, tak iba budú aj vykinožíme. Že, že, my si vždy myslíme, že v čom začína vlastne tá filozofická debata je, že, že ako ľudia sme vždy boli akože to na vrchu vlastne tej evolúcie, ale viac menej ono je to taký, že dielom náhody. Že vždycky sa niečo ano. stalo a, v, a akože ten človek to akurát prežil alebo vyššie. A myslíme si ale, že to bude vždy tak. Myslíme, že to tak vôbec nemusí byť. Niekedy tá náhoda uh, sa už nemusí stať a môžu byť proste akože uh, vybrať z toho vrcholu. Áno, však je no a... veľmi malá šanca, že dinosaure sa vrátia späť. Mm. A oni mali, že oveľa väčší a lepší ran, ako my zatiaľ máme. Ja, no to je vlastne pravda. Ja, <laughs> jasné, akože... no a... sme my si mysleli, že že sme najchytrejší a vždy budeme najchytrejší. Ale keď mm. presne uh, sa dostane vlastne také singularity, to znamená, sa bude siediť, samovzdelávať, tak to, čo my sme sa dostali akože tými uh, miliardami rokov evolúcie, tak ona to spraví, dajme tomu, že za týždeň. A za týždeň bude o ďalšie miliardy dopredu. Mm. A bude to niečo, uh, čo my vôbec nebudeme už rozumieť, a že ako to robia, prečo v podstate už, už dneska vlastne pri tom machine learningu až tak tomu nerozumieme, že ako dospeje k, k tým rozhodnutiam, ako, uh, ako dospeje. A nedá sa predpokladať, akože je veľa tých teórií, sú samozrejme tých katastrofických, to znamená, že si to povie, že, že tunak mi ľudia robia problém, tak sa ich zbavím, až po také pekné, že, že potrebujem chladenie, tak si postaví loď a odletí do vesmíru. Je tam veľmi veľa tých možností, akože, ako to môže byť zneužité konkrétnymi až ľuďmi, režimami a, a nikto vlastne nevie, ale je to vec, ktorá prináša proste obrovské riziko a nie je momentálne tá odozva, tá príprava na to, že sme na to veľmi nepripravení. Keď už museli vypnúť nejaké umelé inteligencie, nie? Však za 0, no, áno, hej, sekundy te, čo sa ten sa, stali v sa zradikalizoval. <laughs> niečo, čo, áno, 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 <laughs> áno, medzi sebou v tajnom jazyku. <laughs> Alebo, ako A to že... bolo tiež creepy To je tiež veľmi creepy shit. To bolo, <laughs> okay. Okay. Creepy shit. Oni, oni to pravdepodobne brali len ako optimalizáciu, aby mm -hmm. sme rýchlejšie medzi sebou komunikovali, lebo slova sú zbytočné, keď si umelá inteligencia. Mm -hmm. Ale ľudia sa toho zľakli, lebo už oni nevedeli, o čom sa rozprávali. No, veď toto. nechceš mať doma dva počítače, ktoré nevieš, koľko o čom sa bavia. Ale jasne, ani dve decka, veď si začnú Stop that top. shit! Stop it! Lebo, no, sa utopím, jak mačence, koko. Mm. Vy sú... hovoríte tak, aby my rozumieť. Ja <rý> <rý> som bol zvedavý, či tam majú aj nejaký taký ten, ten, ten Červený gombík, to tam musia mať, alebo niečo také, že... No, to, to je to, že, vy... kedy ho naimplementovať... Zastrelíš ten počítač. Akože, samozrejme, že momentálne to riziko nie je nejaké veľké, ale tým ako ten vývoj ide dopredu, uh, takže či vychytíme ten správny čas, aby sa ešte dal takýto červený gombík ešte naimplementovať. Ja či sa akože... Ako bolo vonom v... V Záhradkárovi, že sa vlastne uploadol do internetu, až bol nechytiteľný, lebo sa roztrúzil no, všade. Ako, uh, to sú, lo, druhá taká otázka je, že, že kedy vlastne dospejeme do tej univerzálnej uh, umelej inteligencie a to nikto nevie povedať. Niekto tvrdí, že o 20 rokov, ja som tiež skôr z tých neviem, či optimistických, niekto tvrdí, že o 80 rokov, niekto povie, že nikdy, uh, ale viac menej ten úzus je skôr, že k tomu niekedy uh, dospejeme. Uh, niekto dokonca teda tvrdí, že už to je, len to sedí a čaká. Uh -huh. uh, ale v, uh, že to sú teda už... Vystrajská. Skôr... Vystrajská. <laughs> <skôr>, Všetci <laughs> <troj laughs> sme cichy, vedeli. Ale... Vedel si zaplatiť Katy Perry, si sa zbláznil. zbláznil. Je, ja, <laughs> myslím, že, myslíš, že to tak, že nás tá aplikácia vyhľaduje. normal. <laughs> <laughs> Oni najskôr získajú prístup ku tvojmu jedlu, kámo. Si obie, <laughs> objednaj si 3 hodiny nič a teraz nedovoláš sa, nedopíši sa cez lebo tento hlas z celé. za drevoluce da li za tri hodi jedal. Vez mi tri, konsekventne hodi jedal, a maš haos. A oni budu veš presne, ona bude ovlade tu aplikaciju, ona će bude pisat presne ga one, dealer v 90-ih roku, už tam namoste, už tam namoste, už len dve minuti, už len dve minuti, braho už sa tam, a ti baže koko drugu hodinu, prši, what the fuck, Takže nevieme to vy... Okay, no, tak to môže no, no, no nie, nie to ale... je to samo nech sa to vyvíja v nejakej Chain Mountain pekné na samostatnom sandboxovom počítače pekné schovate a keď bude najhoršie, tak to vypneš z elektriky. No len takto to presne nejde. Akože, hey ak do. by došlo k tomu úzysu, hey že de. takto to budú všetci vyvíjať, tak akože bolo by to asi fajn, kým sme hey vedeli, že čo s tým ako to bude vyzerať, ale, momentálne nevieme. Proste je to, je to obrovský unknown, akože neznáme a s veľkými rizikami. Takže ktoré, to, Všakaj, riziko, nie to tým, vaša že vaša neznáme, to? tak sa to presne zvyšuje, to riziko. Nie je to tvoja robota, či starať sa o bezpečnosť. No veď však že... sa snažíme. <laughs> no, akože, ja som teraz ako taký evangelista, ako sa hovorí, a presne šírim to povedomie o tom, že, že dávajte si na to pozor. <laughs> a ty máš vlastne takú firmu nejakú, ako má Wilder? Robíte... Ste konkurencia? Uh, ako, mne sa na bezpečnosti strašne páči, že tá veľmi konkurencia nie je a medzi tými chytrými tam sa všetci snažia si pomáť. To znamená, že ako na Slovensku my skôr pôsobíme v tom medzi medzinárodnom priestore, tak a sa snažíme si pomáhať. Takže rovnako aj s Wilderom a tak ďalej, keď on má taký akože osobitný prístup, ako vlastne, že oh, zákazkám. Takže on robí penetračné testovanie. u nás vlastne to máme akože spojenie to, že iba, iba jedna časť, lebo to penetračné testovanie je iba také otestovanie, či fungujú vlastne tie opatrenia. Takže to, čo taký my robíme, testery vlastne. Testery. Takže to, čo my robíme, máme takéže expert services, to sú tí konzultanti, takí tí akože seniornejší páni, ktorých tých máme asi tak akože trošku, že väčšie množstvo na Slovensku, máme asi 6, čo bežne mm -hmm. aj v, v okolo že dvoch, a, troch. A ešte ako sa volá vlastne firma? Lebo... A Binary Confidence. OK. No a... a sídlite? Uh, <laughs> v Digital Parku. Čiže, pardon, v Sky Parku. Aha, OK, aj. takže ste v Bratislave. Áno, áno. Ja som myslel, že ste v Prahe, lebo ste mali strašnú debatu. Máme, no. akože, máme aj v Prahe. Áno, akože, áno, máme v Prahe pobočku mm -hmm. a ešte teraz vlastne v Amerike už prvých klientov máme a tam už máme teda otvorenú pobočku. OK, super. Krása. Takže, ako, ale aj skôr aj z toho Slovenska robíme uh, skôr uh, akože asi polovička príjmov je zahraničný, by som povedal. Okay. Zahraničné príjmy. No a potom máme SOC, čo je Security Operations Center, to je takéto, z uh, ako poznáš z filmov, že tak, také v takej tom sklenenom akvárku, kde dokonca ani ja nemám už prístup vo firme, mm -hmm. tak tam chodia ľudia, tam sa pripájajú naši klienti a odtiaľ ich uh, vlastne bránia naši ľudia a to je tak ako ten náš kor uh, vlastne biznis. Také jak Mission Impossible, že tuto máme uzavretý počítač, ktorému musí iba týmito štyrmi kľúčmi uh, hej, naraz musia štyri... Áno, je to izolované ten... presne, že, že len otia sa dá dostať. sa to sú Ľudia, čo tam robia, sú to, to, soci, socky. Presne socky. si to hovorí. <laughs> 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 áno. Len vravím. No takže to je vlastne to, to gro toho systému, takže my robíme celý ten cyklus, to znamená, že tí najprv to zanalizujú, povedia, že v čom sú chyby v, tom, vlastne v tých opatreniach a celkom v tom dizajne, potom sa to naimplementuje, to je ďalšie také oddelenie, to, sa v, to sú, také tie bežné, čo akože beží, že, že ale tá veľká vedadosť, že nainštalujú tie rôzne nástroje, nakonfigurujú ich, ono sa to pripojí k nám do toho soku a odtiaľ ich vlastne chránime. a čiže to, vy, ste, vy ste, viac menej, vaša robota spočíva v softvéri, hej? Či máte aj taký hardware, že toto si pripojte do siete. Je to, to je, to je spojené, volá sa to je, REXO. Akože dneska strále, veľa beží vo virtualizácii, čo je tiež hardware v akože dosledku, ale, ale sú to kombinácie hardware a softvery a toho je, lebo tie opatrenia celkovo, keď si zoberieš, tak chránime napríklad aj v, akože výrobný podnik, to znamená, že ten má nejakú tú akože OT sieť, tá priemyselná sieť, no tak to mm -hmm. už je na ten hardware a, a podobne, takže to mm -hmm. ako Uh, po si naozaj predstav, že všetko, v čom bežia nejaké jednotky, nuly a niečo tým... Uh, to je teda všetko. Dáva. To je že... Ako? V dnesnej dobe je to, že všetko. No, je to v podstate všetko. nemáš čo... vodný mlin. Uh -huh. aj, to... Takže, tak. Mali sme klientov také akože vodárne a to bola akože osobitná kapitola, ale už aj Iš... tam je tá vlastne to zdigitálnenie, už aj tam beží akože takými milovými krokmi. Poďme je, si teda ne? skúsiť akože uh, uviesť príklad, že Napríklad na vodárniach, lebo predpokladám, že tam toho nebude nejak veľa ako v nejakej obrovskej firme, ktorá má miliardu počítačov. Mm -hmm. že čo vlastne robíte, že prídem, že potrebujú zabezpečiť vodárne čo? E-maily, e internú komunikáciu. Ja je vodáren a ja chcem otočiť na vodáren. Mm. <laughs> um, okay. A začína sa vždy nejakou rizikovou analýzou. To znamená, že... Pozrie sa, čo vlastne tá vodáreň robí a čo ju dohrozuje do akej miery. prepošťa tak... Každé dve hodiny prepušťa, táto vodáreň. Budi, či... Vodu. Alebo fekálie vonku do tohto. A, hej, hej, áno, presne to. <rý> Jasné. A no. Ja chcem zastaviť tie tanky, aby som urobil ja. zle. No a významne hovorím v, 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 v tej bezpečnosti, že ďaleko ťažšie je sa brániť ako utočiť, lebo v, na tú obranu treba vlastne nájsť a dať tú ochranu pri všetkých možných cestách, ktoré ja sa dostať dovnútra, zatiaľ čo mm. ten útočník jemu stačí nájsť iba jednu. Mm. A nie je zase až tak ľahké, ale, ale relatívne je to ľahšia. No a to znamená, že najprv sa urobí tá risk analýza, tak sa povie, že dobre, tak je tam nejaká čovka, to je teda tá v čistička odpadových vôd, mm. sú tam nejaké teda, ak môžu mať teda priehradu, má tam potom tie rôzne uh, teda iné čerpacie stanice, má tam na kontrolu kvality vody, v, to všetko sú proste nejaké prístroje, mm. kde sa to uh, vlastne akože merá a ovláda. No a teraz vidíte, že z toho vysvytne, že tak to sú tie akože tie kránené kritické asety, lebo samozrejme potom tam môže byť aj pani účtovnička, tie tá betka, mm. môže tam byť tá priemyselná sieť, tam mala by akože odizolovaná od tej. Odčtovnička ďalšej... chcem tiež heknúť. Uh, no, Sambere. to sa oplatí pre tie podobné faktúry. Ja sa nechce čítať maily. to je no a čo je problematické, že nájdem. ono to má vždy rôzne úroveň rizika, lebo aj od tej účtovničky sa niekedy môže dať dostať k tým kritickým. Takže nedá sa povedať, že ako to často vidia, Uh, akože na Slovensku, to je trošku problém, že na Slovensku sme dosť pozadu, akože to vnímajú tej informačnej bezpečnosti, že, že to nevadí, že to je účtovníčka tak tá nemá vplyv na ten samotný výkon tej firmy, na tie služby, ale nie je to úplne tak, lebo tá účtovnička sa už baví, posiela maily, je na rovnakej sieti, a my to môže slabšie odísť a už to vie ísť mm -hmm. No a potom sa k tomu navrhnú, uh, teda, v, keď sa dajú dohromady tieto akože, asety, ano, tie aktíva, toto je to, to, to čo znamená, musíme chrániť a áno, tak potom, sa chrániť. k tomu výrobe, že, a čo to môže ohroziť, takže môže to ohroziť, teda presne tu kolega, môže tam dojsť takýmto spôsobom, dajme tomu v hesla alebo v zle zatvorené dvere, uh, takže musíme kontrolovať dvere. Jednú, akože v, musíme tam dať nejaké čidlo a musíme dať nejaký režim, že kedy majú byť zatvorené otvorené a kto ich môže otvoriť. Uh -huh. a, a potom software, kto ako ho pečuje, lebo väčšina zraniteľností takých plošných je cez... Neaktualizovaný Windows? Ja, presne, to je, v druhá väčšina je presne. Oh, bože, to je náš nenávidím. Podľa mňa, že vždy, keď si aktualizujem Windows, tak reálne, zatiaľ ma nikto nehekol, ale vždy mám pocit, že ma hekol ten Windows. <totipenie> <tipenie> vždy, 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 Není toto lepšie, keby mi niekto uniesie počítač, že dávam 50, zaplat nám 50 eur, a vrátime ti systém. A tyže, dobre, dám ti 150 a vrátiš mi ho, ale aj, si, aj tak, pred rokom. pred rokom, keď som tam mal ešte tie veľké ikonky a veci no tak. Potom na je vlastne tých, to, tých, ohrození a tej pravdepodobnosti, že ako k tomu dojde, k tej ohrození, sa urobí to riziko, to na malé, vysoké, stredné a, a vlastne tej, tej kritickosti, že keď prídeme o tú službu, tak sa potom dávajú opatrenia, ako vlastne znížime tie, tie, rizika. A to môžu byť veľmi rôzne veci, často že procesné veci, začína sa nejakým dizajnom, proste, že ako to má byť fungovať, lebo vždy to musí od nejakého štandardu, že že ne, neexistuje niečo také, že univerzálna bezpečnosť, ale je vždycky nejaký štandard, ku ktorému sa tá firma chce približiť. To znamená, inak sa chráni nemocnica, inak sa chránia vodárne, inak sa chránia, chránia IT firma. A na to majú rôzne, alebo že tí, čo správajú... A na to už nejaké schémy ale sú. To je Neako, ono, to že, je ZIPA, akože... ISO 20000. A tak, na ako, to že... pravdepodobne musia byť aj nejaké smernice, lebo musíš niečo aj splňať. Nemôžeš... No, štátu predať vodárňu s tým, že není zabezpečená, alebo predpokladám, že nemôžeš ani prevádzkovať vodárňu, pokiaľ ju nemáš dobre zabezpečenú. No, na to máme taký zákon kyberskej bezpečnosti a ten máme, vlastne, máme. Máme ten je, už od 2018, je to dokonca povinné. Uh, je to akože, ja som mám tak, trošku ťažšie srdce, lebo že aby to neskončilo ako GDPR, to znamená, že chvíľku teda opäť na Slovensku, že bolo kolo toho také, že halo, ale, ale, teraz už potom ani pes neštekne. Ale zase niečo to prinieslo, niekam to posunulo. A... Oh. Čo si stále je teda na poste, <tým> poza toho hrubého preglejkového okienka. Rodné číslo! A ty daš 8, 9, a na čo? To je teraz najnovšie v lekárni. 8, 9! 9, 8, je, 9. Prísam, oh, presne v každej lekárni. Yes. Mám tu tabletky. Rodné číslo. 8701. No, dobre. Nemal to byť chránený údajne. A najlepšie ešte dnes sa teraz stalo. Bol som na pošte, nejaký fanúšik bol za mnou. Zlatý chalan a prišiel a doslova, že čakal na pošte v rade, bolo vidno, že nervózny a potom žal sedem na to. Prišiel za mnou a odfotil sa, tesne s tým, ako ja som, že išiel ku tej prepaške. A od, ako on sa odfotil a ťa, ďakujem, že ďakujem, že želám vám pekný deň, toto všetko. otočil som sa a že mám tu to niečo, tu mám nejaký, nejaký poštový ten kurier, čo oni majú poštu. A on že telefónne číslo. A ja som vyrapotal telefónne číslo pred chalanom, ktorý... Mm. Vieš, čo myslím, akože všetko môže byť, ale môže ja to som byť crazy fucking person. Ja Véš, a pôjdete vyvolávať o čtvrtej v noci a tyže ja mám braško. Ja som Ať si, ja si ťám... teraz presne uvedomil toto issue, že jak mám psa, tak pes dostal známku na jednej strane je napísané Marty a na druhej strane je vygravírované veľkým moje telefónne číslo. A každý, kto mi hladká psa, má takto pred očami moje telefónne číslo. A vy, čo to teraz či... nevedeli, tak ne, si im dosť návod. to, je, to jeho telefónne číslo. tým? Či to prelepím a že keď niekto nájde, mm. si to odlepí a pozrie si číslo. To je jeho telefónne prace. číslo. Dobre. Dám ti na to akože skvelý tip. Založ si nejaký anonimný e-mail na Gmaily, daj tam ten a keď sa ti Marty stratí, tak si potom pozeraj ten e-mail, že tam napíšu. Ježiš, to ja by som asi on, ne? Kebyže nájdem čokle, ktorý má e-mail, tak som, že majiteľ si to nevažil dosť. Zostávaš umná braško. V mojom okolí my chodíme na prechádzky a stretávam takých geriatríkov, že e-mail sa zbláznil. No jo, takže vidíš, mám bezpečnostné issue. To sú ak to bezpečnostné, tak to Tom Segura mal prekrásne tiež na ne, že nálepka. Že tu sedí myško Vieš, že si tie, urobiť sám nálepku, si nadizajnovať a dať si ju na auto. Že tu sedí mm. myško a dáš ho s futbalovou loptou. Že hey. akí že to slova, že napíšeš meno svojho decka, čo sedí vnútri, v tom aute pravdepodobné, a jeho najobľúbenejšiu vec na svete, ktorú robí. Ešte pedofilovi napíš, kde dávaš kľúče, si proste prekrásny byt o tom proste, akože ty napíšeš, tu je Zuzka, Janka a Miško. A ty dobre, pokiaľ príde typek a zaklope otvorí dvere a povie Zuzka, Miška a Janka, poďte z rodiča, povedali, mm. tak oni sú, že oh, vie naše meno fucking zril, no, žil, ne, ne, ne. a už niekdy si nevidel svoje decko. No. Krásne. Dobre, naspäť k bezpečnosti, poďme. Prepačte. Ak sme no, vy... skončili. Bo, <laughs> zachránime vodáreň. Vy... Zachránime no. vodáreň. Á, ah, áno. To znamená, že pozri sa, že kde všade môžu byť tie rizika, k tomu sa urobia teda rôzne opatrenia, tie môžu byť od tých nejakých že procedurálnych, to znamená, že ak tam nevieme technológie, tak aspoň je tam nejaký logbook, že kto kedy pozrel a tak ďalej, mm -hmm. že, že či funguje diesel generátor, lebo keď vypadne elektrika, tak prestane očerpávať a tým pádom ja to tak... diesel generátor rok nekontrolovali, je možné, že... Napríklad až neviem. po tie, samozrejme, lebo ľudia si vedia ako predstaviť, že... že Ale to musíš vedieť procesy takéto, čo sú celkom akože mimo... Ale to je zase robota, musíš mať oné, jak sa to volá? Vyhlášku, či... Šmen, šmen, no, čo? Akože, to sú akože štandardy na to, okay. no a v, ale oni nie sú opäť, že univerzálne úplne. Teraz akože je o to snaha, opäť, že podľa toho uh, konkrétneho, čomu sa tá akože spoločnosť venuje. Ale vždy to treba uspôsobiť, lebo nie sú dve rovnaké spoločnosti. Vždycky niektorá používa také technológie, inak, inak, že Sice robia to isté, ale iná používa druhé. Takže sa nedajú... A jedna dokáže uh -huh. takéto kontroly používať, napríklad, že Zase to zjednoduším, že, že keď sa niekto prihlási trikrát tri na nejaké to tí zariadenie, tak vie uh, povedať, že bacha niekde zdvihne presne u tých našich ľudí v tom soku, že, že tu nejak sa niekto dobíja, môže to byť mm -hmm. ako útok, ale je na to proste, že vôbec nedokáže napríklad, akože veľmi zjednodušené, tam môžu byť sofistikovanejšie veci za tým, uh, toto odhaliť. No a, a, a keď si vlastne to prejdeme to kolečko, že už naimplementujete technológie všetky, že aby neostali dve uh, diery, aby niečo hľadalo, že že kde je neopečovaný ten software, aby pozrel, či tie konfigurácie sú správne, mm -hmm. aby to niekto aj pozrel. Najdôležitejšie je to, že často tie technológie už sú akože relatívne kúpené, ale nikto na ne nepozerá. Mm -hmm. Potom je to akože relatívne jedno. No a potom to sa volá, že defense in depth je, že bezpečnosť. Aby tá bezpečnosť nebola len na jednom konkrétnom opatrení. To znamená, že robíme nejakými dátami, tak Akože by bolo veľmi jednoduché, že dám to na USB, to dám do trezoru, ten zamknem, ten zalajem do betónu a hodím to do marianskej priekopy. No ale nikto to nemôže používať. Mm -hmm. A tie systémy sú komplexnejšie. Takže ja musím na to myslieť, že Najprv musím zabezpečiť tie endpointy, tie počítače, kde sa prípájajú tie siete, to znamená opäť opečované, kto sa k tomu pripája, či niekto pozera, či funguje antivírus, aké sú tam zraniteľnosti. Potom sú tie, akože tá sieť je izolovaná, vie sa baviť aj nejaký kritický systém, vie sa baviť niekto z nejakej menej, bez, alebo z public wi z s nejakou kritickou, kritickým systémom, lebo sú na jednej sieti. Mm -hmm. Je kontrolovaný ten trafik medzi nimi a tak ďalej. Potom sú tie platformy, na čom to beží, to znamená, že tie, tie nejaké a tam v strede sú vlastne dáta. No a toto celé je dosť komplikované, tých úrovní malo byť akože dosť viac, okolo 10-15. Začína to ešte tou fyzickou vlastne na začiatku, to znamená uh -huh. budova, okná, kde sú tie dáta, Aha, uh, ľudia, brezné. preveruje ich niekto, čo majú v zmluvách, keď uh -huh. niečo spravia, dostali informáciu, tréningy, lebo stále najrizikovejší prvok sú stále ľudský tí ľudia, faktor. ľudský faktor a, ako a potom ju tie a tak ďalej. No. Čo sa trikrát dobíja, tak reálne. Koľkokrát, Frank, ty volal túto, tento alarmový systém? <laughs> <laughs> Lebo ja neviem veľmi narábať s tými čipmi, či <laughs> čo. Tak on, keď sa niekto ozve, tak je to v pohode, akože na ten tretí krát. Ja vždy len volám Franko, že Frank, zase som to postiel. <laughs> zase som to postiel, neviem, čo s tým mám robiť. Vy robíte na začiatku aj také, že social exp, uh, engineering. engineering. Hej, áno. Akože Takže na to je sa ten endless, tisky, a, ale je to taká vec, sú u nás, že akože majú šialene radi. A, to znamená, že ten penetračný test a social engineeringom, lebo penetračný test môžu byť rôzne. To znamená, že niekto vyskúša, že či sa dá dostať dovnútra. Je to vec, ktorú treba, lebo on to nepovie, či tá bezpečnosť je úplne v poriadku, lebo možno ten pentester akurát nenašiel, alebo tá chyba môže byť niekde inde. Veľmi často, čo riešime tie prieniky, tak sú akože internal threat, to znamená, že, že niekto znútra, nejaký urazený zamestnanec a za tak ďalej v rámci hry alebo v rámci priemyselnej špionáže, čo nemusí byť opäť ako vo filme, ale tam stačí, že tam kamaráda on proste vyrozpráva, alebo ja sem dám ti ten dokument do uh, nákupe cien, lebo on robí proste v inej podobnej firme. Mm -hmm. Tak, uh, on Takže je to akože ten internal thread a, a to to nemusí všetko akože odhaliť, ale je to také veľmi dobré vodítko ako prvé. To znamená, že a social engineering je, že Uh, neurobím to plošne, ale špeciálne to urobím na tú firmu a donútim niekoho z nich, aby často to robí tými e-mailami, to znamená nejaký, že spare phishingom, že sa mu pošle nejaký spare phishing a on na to teda, uh, aby na to klikol, lebo samozrejme ten phishing dosť veľa už priemerne inteligentní ľudí podali, uh -huh. aj keď aj tie sa akože sofistikovaná je rôzna, ale spare phishing je naozaj taký, že, že donúti ho dať, príklad už si to pekne spomenul, to meno na aute a s futbalou To je v podstate uh -huh. Spear to je cieľený, To znamená, ne spear. Spear, spear, ako, ako, spear fishing. OK. No. Akože je presne na to, teda. presne cielený, na cielený. Tebe konkrétne napíšem o ňom už nejaké veci Lebo dopredu a prispôsobujem to. Fishing na je, hey. že s háčikom čakám, čo sa, má, čo sa mi chytí. A s touto kopiou uh -huh. ja už idem na presne idem tú konkrétnu presne, rybu. Okay. Takže v tom je v, akože ten ten rozdiel. Aj vo alebo že... Uh, tak, ja tak, že sa chodilo, že fyzicky sa snažíme dostať to, do budovy. To sú úplne najlepšie koná, presne. Že? Áno, aj to sa robí. Áno, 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 a človek robí, ale... ešte podržal tie dvere, cez ktoré si nemal prejsť. Sú tam rôzne vtipné, ale je to, akože je to fakt len taký doplnok. Lebo, akože k tomu to máme radi, keď to klient chce, lebo ako, nie všetci to veľmi chcú. A uh -huh. ako netujem, že to nemá zmysel, ale malo by to byť úplne až na záver, že keď už máme kopec ďalších vecí, to, čo sa merá, je také, že maturity, to znamená tá vyspelosť tej bezpečnosti. A toto by sa malo robiť až keď je vyššia. To znamená, že, že, už keď je všetko namontované a... No a s tým je akože kopec randy. Akože je to také, že to že skôr za odmenu. Toto už keď sa k tomu to dostane. Ja, ja, jak vy, ako vy, akože kopa toto robíte? Že koho tam posielate? Že... Máme aj... Poď penetrovať. Žen. Áno, jasné. E, e, lebo, t... Ženy okolo 40 že sú e, na toto najlepšie. Lebo že, tam, čo hovorí... Takže hoď. základné pravidlo je socializingu, je, že, že na chlapa sa tiež ide cez prirodzene, slušne povedané. Aha. že toto tiež akože, že funguje a... ja ako, že tam sa to robia ako, že rôzne tie scenáre, tak akože zaujímavé a presne na tom je taký, že široký priestor na kreativitu. Ja čo som počúval tak takže najlepšie je, že vždy sa všade dostane tehotná žena. <laughs> že každý <každre laughs> okay. podrží dvere, pomôže. Je... <laughs> Viete či ja som sa len tu na jasné poďte, poďte, poďte postup, <laughs> že hoci, Vodičku, kávičku. <laughs> nechcem vyjadzovať, akože, že rôzne tie, ale jeden tak si preflaknutý, lebo že, čo napríklad veľmi často funguje, tak to je imitovať štátny úrad. To znamená, že najlepšie je, keď si akože, vyrobíte v doménu, ktorá sa na to podobá, ešte takého, ktoré sa akože, ľudia boja, to znamená nejaký inšpektorát práce alebo niečo podobné. Daňu. A normálne sa teda ohlásite dopredu, že prídete vtedy a vtedy skontrolovať. Mm -hmm. To je také, akože, také, jednoduchšie, ale potom sú také, že nátlakovejšie, keď už akože, má niekam niek nejaký technik spraviť tak to je, že to nemôžem povedať, lebo to akože už nepoužívame, lebo sú akože podľa mňa preflaknuté, že, že priniesie vytlačený e-mail v noci od šéfa a povie, že proste musím ísť toto opraviť, lebo je to dole a tu mi písal váš šéf, proste to mám vytlačené a, a vyslovene s takýmto nátlakom o, o druhej, tretej ráno, že tak šéfovi dám o nejakom najvyššiemu, že ktorému nikto nevolal o tretej ráno, ešte keď je také akože dosť protivný, takže to sú všelijaké také že, kreatívne veci. Nice. Ja som vždy, vždy prešlo hovoriť pravdu. Keď povieš pravdu, tak ti nikto neverí. Vieš, že vždy máme... Dobre, bola... idem ja vám ukradnúť z informácie aj. zo šefovej kancelárie. To si robil na pohode. Vieš čo, chlastal som kurvil som sa. Ca... Ty si zlatý, chod sa. A čo si, že... Ja si no. Zaj, reálne by som, že došlo. Dobrý deň, čo, že idem vám ukradnúť veci. Že yeah. ja prosím vás. A to je dalej. Čaká vás, šef. Bože, vy ste, vy ste smiešní. vám idem ukradnúť Je taká slavná fotka jedného chlapíka, čo toto robil v Amerike, že človek s badžom sa dostane kamkoľvek, tak ho mal na badži napísané, že I'm your IT guy, akože tým malým. Mm. A tiež opustili takto všade, lebo proste badge mal tvár, ako oni používali, tak to proste <tým> ošeloci kam. <tým> Veľmi dobre. No a ty máš vlastne firmu... Ty si majiteľ? Či vás je vlastne tam viacej? Či... Ja som spolumajiteľ na ZEGAT. Spolumajiteľ, je. hej? A založili ste normálne akože slovenskú firmu a takto expandujete do celého sveta. Uh, Máte si nejaký to... že úspešný slovenský startup. To je... je že, uh... Nikdy sme nevedeli, že či je to akože startup, na tom jeden taký startupista povedal, že, že to je jednoduché, máte zisk, hej, no tak startup nie si. A, a, okay. a, ale nikdy sme naozaj ja nevedeli, lebo my, my riešime také, že relatívne štandardné servisy, aj keď možno, že neúplne na Slovensku, a, ale máme teraz aj také tie, v tom sa naučil slovičko, teda spin-off, lebo popri tom vznikli aj dva produkty a skôr s tým ideme do zahraničia, tie sú tak, že relatívne dosť uh, žiadané. Vy, vyvinuli niečo, čo predávate v rámci ochrany. Takže máme, máme, servisy. Sme, ako? Povedz čo, predaj sa. Je jedna taká jednoduchšia vec, to je slova, že manažme zraniteľnosti a skener. To je krabica, v ktorú dáš do siete, ona ti vlastne prejde tú sieť a povie že kde máš zraniteľnosti, neopečované veci, zlé konfigurácie, prípadne sa nahlási do počítačov a ťa to zistí znútra. OK, čiže keď a... mám firmu a chcem a že zistiť, kde mám diery, tak si kúpim vašu krabicu. Fyzickú nič to. viac nepotrebujem. Ako virtuálku alebo fyzickú krabicu. No to je veľmi zle videnie fyzickú, a tomu sa vyhýbam. Chcem, no? ja, to to chcem aj fyzickú môžeš Legendary edition, chcem aspoň jednu Áno, fyzickú. metal steelbook, proste, akože... Áno, nech to Duklok má a tam má aj sošku a nosí ju na krku. Tak. Pre teba by sme to vyrobili. Mišo Ivan, <laughs> chcem, aby k tomu bol artbook na nakreslenie. Just fucking... Like <laughs> an... No, v, firmu, ale. Takže, ale my to, lebo takéto akože sú, uh, akože veľké giganti, ono ich nie až tak veľa, sú takí, že ale to, na čo sa my špecializujeme a kde to vlastne je, tak to je v jednom uh, nadnárodnom, uh, takom, že uh, teda jedného nadnárodného kritického klienta, je to režimový projekt, tak to nemôžem menovať, ale je to ako, kritická infraštruktúra medzinárodná a tam je to vlastne použité, tam to vzniklo, lebo tí veľkí sú americkí a táto konkrétna inštitúcia vlastne preferuje európske, lebo tiež aj tie americké produkty, akože tým, že nie sú domáce. Tam, tam je to aj iný, tam sú aj v Amerike iné siete, iný internet, nie? Tam no to nie je asi. V iných to... princípoch to funguje? No, majú tam akože že trošku iné, uh, akože tá samotná mimovládka, ktorá akože dáva presne tie a tak ďalej, tak má trošku iné štandardy, ale to nie som akože nejaký veľký expert. No a v, ale ten náš produkt je, je vyslovene na veľké siete. To znamená, že, že, keď je nejaká obrovská továraň alebo obrovská firma, tak dať tam vlastne tieto konkurenčné, ale akože obrovské je, ja je to strašne drahé a je to aj veľmi komplikované a ten náš produkt je presne ale vyrobené do takýchto vlastne že komplikovaných sietí, To, to je vlastne mm -hmm. načo vyvinuté a kde si ho kupujú, tak to sú naozaj že, že obrovské siete, proste že 200-300 VLAN, x tisícov počítačov a, mm -hmm. a toto je vlastne robiť veľmi takže že rýchlo a jednoducho. Tak to je jeden. A druhý, čo je ďaleko obľúbenejší, tak to je, ten prvý sa volá teda Vesken, akože vonobitý skener, a ten druhý je Securea. A ten je veľmi obľúbený, lebo ja mám vždy najradšej v biznise, že keď to vzniká od spodu. To znamená, že nie, že my prídeme, nadizajnujeme si to. A zistíme, ale... či to niekto chce, hej? Presne tak, alebo že, že nám ako expertom to dáva logiku. Ale mm. takto vyfailovalo strašne veľa v, vlastne podnikov a mňa vždy fascinuje sa presne pýtať, každého sa pýtam, keď sa zoznámim s nejakým podnikateľom a niekto má produkt, že, že ako vlastne prišiel k tomu nápadu alebo že prečo začal robiť v tom, čo podnikal. Mm -hmm. Ako došiel k tomu rozhodnutiu, že presne povedal, že tak ja teraz uh, akože opustím tie istoty toho zamestnania a idem do tohto Aj. rizika, že idem, idem podnikať. No a tento náš uh, produkt, ten vznikol uh, tak, že uh, to naše expertné oddelenie, čo je zhruba 6 ľudí, tak robí niečo, čo sa volá, že CISO service, to je či Information Security Officer, to znamená ten nejaký manažer kybernetickej bezpečnosti. A robíme to ako servis, lebo veľa firiem, tí ľudia sú prudko nedostupní, je to aj šialene drahé a veľa firiem to akože aj potrebuje, ale nevie ho získať, ale nepotrebuje na full time. Takže aby... outsourcujeme. Ho... Tá outsourcujeme, lebo naozaj im stačí, že aby to niekto riešil 3-4 dní v, tej firme, no a do mesiaca presne a, v, a, im to stačí. To znamená, a u nás jim. takto mali tí ľudia proste dvoch, troch klientov, a akože to vedeli zvládať, ale prišli na to, že sa to do veľkej miery automatizovať, lebo on sa to robí tými starými, akože tvoje obľúbené štandardy a vteda tie, teda tie papierovačky, tak klasickým spôsobom to robí proste Excel sheet, tam sa to zapisuje, do Word, sa napíše akože nejaká dokumentácia, tu si vo firme založia do nočného stolíka zamknú a väčšinou to už nikto nevidí alebo tomu rozumie len nejaký drahopratený expert. Takže nepoviem, že to nemá žiaden zmysel, ale, ale má to už z... ex post, keď ale to. Stane, no je to tak... Proste, Keď to nikto neimplementuje, é. nikto to nepoužíva, nikto netrenuje tých ľudí, tak akože on to nemá, že veľký zmysel, že spraví sa tam tomu, že vidie nejaký akčný zoznam, ktorý má, že treba urobiť 72 opatrenia a z nich sa spraví 15, lebo tomu akurát nejaký administrátor rozumel a tým to končí. Alebo tam mm -hmm. je ten drahopratený expert, ktorý zase keď odíde tak nový expert začne odznova, alebo to robí iným spôsobom. Jasne. A u nás vlastne začali vyrábať nástroj, pôvodne, že dobre, tak sme odkývli kosty, a, a že nech sa akože vyrobia, že, že niečo, čo ten proces, čo som hovoril, že toto mm -hmm. zobranie... Auto, tých asetov a spavisný. tak ďalej. Takže nie je to pekný nástroj, lebo kolega na to hovorí, že, že Excel je málo rozmerný a, na takúto prácu. No a oni vlastne na to začali robiť nástroj. A ten nástroj ešte v začiatku akože bol taký... Na, najprv sme začali vyberať nástroj, počuli sme na to, že... Sú rôzne nástroje, ale žiaden nám nevyvoval. Buď to boli atomové elektrárne, alebo to boli ťažko modifikovateľné. A, a náš povedal, že asi si vieme urobiť niečo lepšie, aj máme aj vlastné R&D na tieto security akože produkty. A, takže to urobíme. Najprv ma presvedčí, že to bude niečo veľmi jednoduché. Potom po nejakom pol roku, keď som už videl kosty, že čo narastli, akože rádovo to bolo osemnásobne viacej, teda ako bolo teda pôvodne hovorené. Ale keď to začali používať u klientov, tak klienti zase začali kupovať, že videli, že, že im to dáva zmysel. Mm -hmm. a bol to aj, ja som akože dosť skeptický. User friendly, človek. hej? A, práve, že to veľmi nie, ale my vlastne nevieme dodnes, že kto budú a, toho tí klienti. Lebo my máme, ako tí klienti obrovským tempom rastu. Mm -hmm. a, vidíme, že sme vychytili niečo, čo, o čo je obrovský záujem. A vždycky, aj keď sme začínali, to boli také tie naivné podnikateľské začiatky, tak sme začínali, že sa budeme starať o tých malých a stredných podnikateľov, lebo však to je obrovská diera na trhu, lebo sa o nich nikto nestará. Áno, hej, no, a keď sme to však. začali však. robiť, tak však. sme prišli na to, prečo to tak je, lebo proste o to nemajú záujem. No a Ale napríklad, tu máme aj dosť veľa malých a stredných podnikov a, a vždy musíme hľadať, že, že čo za tým je. No a možno, že sa nám podarilo akože preraziť presne tú bariéru toho ošívania sa pred tou bezpečnosťou, že, že, tým, že zrazu nepotrebujem mať toho drahoplateného experta, ale je to niečo, čo im to ľahko vysvetlí tú bezpečnosť, do čoho len nahážu ani dáta, ono im to už ľahko povie, čo majú robiť, stránspaní do tú bezpečnosť, tak zrazu im to akože dáva zmysel. Ale rovnako to používajú aj, aj veľké štátne úrady, rovnako to používajú aj, aj korporáty, takže mm, ešte to relatívne hľadáme a, no a sa z toho tešilo vlastne od prvej čiarky, je to v, akože u nás robené a hlavne ich teda teší, že, že ten záujem od tých, od tých klientov. Takže to okolo tohto teraz vlastne budujeme celý ten business model, e, že ako to vlastne predávať a, a, kam a ďaka tomuto sme sa napodalo získať aj e, inšujúcie, ktoré sme predtým nevedeli preniknúť, lebo keď sa tam keď si objednávajú často tieto... Tak to majú dobré a... zabezpečenie, keď si nevedeli prediknúť. To a... <laughs> biznisovo. A, lebo keď si objedná niekto, že tak chcem risk analyzovať chcem, aby mi niekto spravil nejaký projekt bezpečnosti, tak tam prídu rôzni konzultanti s rôznymi a bavíte sa o cene, keď splníte akože tie kvalitatívne požiadavky, tak už sa bavíte o tej cene. My často nie sme ani akože najlacnejší, práve naopak, veľmi často sme vybratí, že sme skôr tej v hornej polke. Ale keď už niekde predstavíme tento nástroj, že na ktorom to vlastne robíme, ako to bude prebiehať, tak e, nám to dáva akože obrovskú teda konkurenčnú výhodu a vďaka tomu sme povierali, že aj teda finančne nejaké inšúci to zahraničia a tak ďalej, že, mm -hmm. že, vidíme, že to funguje, ale momentálne tento rok vlastne to budeme vonku púšťať ako, ako produkt, lebo teraz je to ako servis, že ten náš expert tam musí pri tom byť, lebo ešte to mm -hmm. nie je práve že taký user friendly. E, to chodí až s tými akože ďalšími updatami, ale, ale, teraz to vlastne na konci Q1 už byť... na ux <laughs> Uh, áno, áno, tak budú opovedané. Takže je za tým teda veľká magia, ktorú sa snažím aj ani už nerozumieť. OK, takže mm. pekne. A či čo, čo tam vlastne robíš ty? V čom si ty expert? Vyštudoval si ty aspoň vysokú školu? Ja, uh, hej, vyštudoval. Uh, je to vždycky také celkom vtipné, lebo ja som vyštudoval medzinárodné vzťahy, University of Lean vo Švedsku. No, to je plné, Že... ATT je plné týchto ľudí aj IBM, lebo vedia po anglicky dobre. Aj no, uh, tak... Uh, takže uh, nie, ja mám na starosti presne tento expert services, ale my sme tú firmu zakladali, takže tiež od spodu, sme na to celkom hrdili, akože bolo to veľmi ťažké, to znamená, že nebolo to, že niekto dal že peniaze alebo sme v, mm -hmm. sa aj my sme pôvodne robili, okay, už je to deklasifikované, bezpečnosť vlastne kryptoslužby Európskej komisie a ako kvázi zamestnanci. No a ten projektom pravidelne rotuje. A my keď končil, tak sme si vlastne povedali, že, tako, že tak čo budeme robiť, tu je vlastne krát živote, keď som bol zamestnaný toto. A sme sa vlastne s kolegom rozhodli, že tak poďme robiť tento sok, to je to, čo nás vlastne naučili veľmi dobre robiť, lebo to je vec, ktorá sa nedá postaviť podľa knížiek, to treba proste zažiť a robiť mm -hmm. to, lebo uh, tam je kopec všelijakých akože detailov, ktoré keď človek nevie riešiť, tak uh, mu to uh, akože ten sok skolabuje, alebo že nefunguje. No a tak sme založili ten, vlastne ten sok, ako pôvodne vlastne dvaja ľudia, mali sme prvého zamestnanca a najprv sme makali my, to bola taká tá prvá mm. fáza, že aj na klientoch, to trvalo nejaké 2-3 roky, sa celkom slušne teda nadreli, z toho sme sa teda platili tých ďalších zamestnancov, v tej druhej fáze bolo už, že sme sa stali my tými vlastne šéfmi týchto akože oddelení, týchto troch oddelení. A teraz máme vlastne ďalšiu fázu, kedy už sa pod nami buduje ten management a, a my už ideme do tej stratégie. Alebo napríklad tento nástroj, ten Vesken, mm. ten už máme 4-5 rokov, sa aj predávam aj klienti, ale presne preto, že sme nemali čas vlastne riešiť túto stratégiu a nevygenerovali sme si internetu do zdrojov, tak e, nám trošku akože ušiel vlak, lebo samozrejme sme boli jediní, ktorí objavili akože túto dieru na trhu, že to majú traja giganti. A, teraz presne tú stratégiu vlastne chceme riešiť, aby, že, ako my hovoríme, že tá firma už beží a my sa ju teraz snažíme meniť. Mm -hmm. čo predtým sa snažili, akože, ja chcem povedať, že by to tak vyznelo, že prežiť, vždycky vždy bolo relatívne dobré, ale, ale aby narastla vlastne do toho nejakého objemu, že fungovala. To je to, že tieto firmy strašne rýchlo rastú a tam potom aj interné procesy musíš nejak inak nastaviť a vlastne vybudovať tú štruktúru tej firmy, to je veľmi, veľmi ťažké. Je to, veľa IT firmy na tomto, že strašne padá na hubu, lebo Ej, na... nezvládnu rast. Na... Ako nahle firma príliš veľká na soviu poštu, tak končí to. Končí. My sme... No, no, no. Sovia pošta je presne 20 ľudí, 4 bydielka, tak to má fungovať. Dám zamestnanci hovoria, že, že my sme najmenší korporát, ale dúfame, mm. že taký ten zdravý, lebo tým, že sme vedeli, ako to má vyzerať, lebo uh, robíme aj tie konzultácie k tomu vlastne, ako budovať takéto strediska, tak my sme začínali týmito procesmi, lebo presne toto poznáme, že keď sa to zle nasetapuje, tak už sa hrozne ťažko to meniť tá firma. Je to stále, už meniť toto. Ej, to je, tak. Takže my sme tie procesy mali od začiatku, v veľkej miere sú platné dodnes a snažím sa ich držať teda v, tom, akože v tom zdravej miere a teda dúfajme, že v nás to tak nepoloží. Ale ten, ako, na čo sme tak veľmi hrdí je, že, že stále vlastne rastieme a keď nerátam nejaký akože supportný personál, akože office managerstvo a tak ďalej, tak uh, posledný Expert do nás odišiel vlastne pred troma rokmi, do tri to len akože rastie a rastie a rastie a dúfam teda, že ešte veľmi dlho neodídu. Uh -huh. A kde ty veríš expertov? Lebo to, to si vral, že je to presne, hm. že je tých ľudí málo, je ich ťažké zohnať a asi ich musíte teda kurva dobre platiť, lebo to sú ľudia, ak tam si predstavujem platy, akože no veľmi veľké. Tam je, akože je to kombinácia viacerých vecí, ono ich veľmi málo a my veľmi trpíme akože slovenským školstvom. to proste neprodukuje týchto ľudí, že keď čo hovorí. Bavíme sa ale o vysokom školstve, hej? aj o vysokom, samozrejme. Podľa mňa to stredné práve, že nie je na tom až tak zle, ako to vysoké. Tak, že si teraz, keď ten tak reálne decka píšu, jak draci reálne vedia. Teraz, stredné školy sú super, ak vyšiel ten chatbot, čo si, oni vedia brutálne. Tak. Hlavne slohy išli hore. Brutálne. Slohy to išlo. Len tie vedomosti vlastne rieši problémy, lebo u nás s tou nekvalitou vlastne všetci utekajú von. No a znamená, že stredné školy ešte vedia niečo vychovať, ale ty vidia, že tu na tej vysokej škole nedostanú to dobré vzdelanie, takže to v momente Brno, to akože totálne zbieranie a potom mm. Aj, mm. aj ďalej. Takže my, kde ľudí berieme, sú väčšinou do zahraničia, máme aj neviem, dvoch Britov, máme tam Čechov, ktorých sem mm. dotiahli teda priateľky a manželky, alebo sú to potom Slováci, ktorí sa presne do zahraničia vracajú. Takže mm. myslím si, že viac ako, ako polovica ľudí sú asi takýto. No a potom robíme ešte jednu... Uh, skvelú vec, tak do nás aj, aj počúvalo, keby si ich niekedy zajkovať, tak robíme uh, súťaž takýchto obranných tímov, volá vlastne sa to Guardians, robí sa to každý rok. A uh, on si to získalo už také, že dosť uh, prestížne v, uh, meno, viac menej. Každý rok sa tam zapojí okolo aktívne asi 60-70 tímov. Je najprv kvalifikácia a potom je finále. A Cieľom je niečo hacknúť. Presne. No, tak. no, no aj, obrániť. Obrániť. obrániť, obrániť a naopak, naopak. To znamená, že tie týmy sa normálne posadia a... V každý, akože nechce úplne menovať, neviem, ak boli s spokojní, ale o tých najväčších firiem ESET môžem určite venovať, lebo teda menovať, lebo títo pravidelne vyhrávajú, čo už sa snažíme akože vždycky nejak stiažiť, aby to nebolo vyslovené. chodí tá dark neviem. side of ESET? čo sedia v tej pivnici a kodujú ten antivírak e... proti tým vírusom? Ne, neviem, či je to až tak dark, ale v... ten, naposledy dokonca poslali dva týmy, tak skončili prvý a tretí. Druhý tým boli s tým aj public, skončil Miri, čo bolo akože aj nás to celkom potešilo, že majú tam teda veľmi kvalitných ľudí, lebo je to znáročné a to znamená, že do všetkých tých aj veľkých firiem tam prídu a snažia sa nejakým spôsobom inak si vymeniať tie informácie, čo je nové. My to vždy robíme na každý konkrétny rok, že nie je to nejaké templateové, to znamená, že to, čo tí naši zozbierajú zo soku, aké sú trendy, aké sú útoky, Aha, či, to my vlastne z toho spravíme takúto cvičiacu arénu, vlastne my ju máme tu, updateujeme a oni sa vždy na tomto vlastne trénujú. No a, a vždycky tí ľudia aj vedia, v našej vízii je Brž najlepších. Ešte keď sme začínali, mm -hmm. tak to tam nebolo. Alebo sme z iných akože, podobných stredisk mali, že čak vieme si ich nejak vychovať. Potom sme na to, že to nie veľmi funguje a snažíme sa cíliť na tých absolútne najlepších a oni aj priťahujú ďalších ľudí. To znamená, že uh -huh. ja som veľmi rád, keď máme niektorých kolegov, ktorí nám aj počasie povedali, že mali rôzne ponuky, akože aj v podobných strediskách, aj to finančne nevychádzalo, vybrali si presne nás kvôli tomu, že aby tam boli v, ešte v takej tej menšej skupinke a vlastne vedeli sa posúvať iným spôsobom ako v tom vlastne v takom skosnateľnejšom v tomto korporáte. Dúfame, že nám to vydrží čo najdlhšie, ale akože je to zložité tiež aj v tom našom že v malom meritku. No Ja, ja sa ja chcem spýtať, robíte aj také nejaké, že thread hunting, alebo takéto aktívne? To je uh, jasné. Je to, ako, my to berieme, že to súčasť vlastne toho základného servisu, ten samotný sok, akože nejaký ten monitoring, tak to procesuje stroj. A ten akože odhalí dosť veľa, ale tam veľmi veľa false pozitívov, ale tí klienti, uh, máme také, že rôzne package, a, ale viac menej ten trade sa robí na všetky, aj tí, čo to nemajú, to je úplne zaplatené, lebo zase tým kalom je to akože že keď vidia nejaké spajky niekde. A, takže robia to čisto akože aj, má sa povedať, že, že priamo dohľadávajú tie hrozby, že nie len podľa toho, čo ten automat ako vyhodí vonku. No a veľmi to záleží o toho, akože trade intelligence a tak ďalej, že to je presne tá obrovská súčasť, že ako vlastne získava tie údaje, lebo nastaviť monitoring je málo, ale to musí byť vždycky up-to-date. Oni sa strašne menia, vlastne tie útoky, typy útokov, odkiaľ and Control uh, servery alebo tie IoCs, to tam nejaké Indication on Compromise, uh, oni sa doslova na dennej báze menia. menia takže že tí, čo tam robia ten threat intelligence a potom následne ten, ten thread hunting, tak uh, je to akože veľká časť tej roboty. Čiže v rámci security nejakej firmy spravíte aj zo pár hany potom, alebo takéto niečo? Ako. Akože, No, to sú už tie veci, že ktoré úplne, akože, je urme, ale je to tiež e, v, v, ako, je to tiež súčasťou, ale akože, to je taká, že veľmi malá časť toho trendantingu, akože cez ten nejaký honeypot, e, vysvetlím asi, že to je nejaké zariadenie, ktoré je úmyselne spravené tak, aby pritiahlo, ako ten úl toho útočníka. Ja tu poznám, že krásna žena v bare, to je honeypot. Krás, Super, takže vera. je to v podstate to isté len na útočníka a tá žena sú data, lebo je to vždy to, čo on chce. Mm. Takže, že, že aby tam prišiel a keď to zazvoní, tak Aha, vieme... Je to mi data z Áno, je, jedna, oh. <laughs> je to jedna z tých úrovní zase, my že ako to za vieme you, nájsť z toho vlastne toho útočníka, a to potom beží cez ten defensive depth, čo ho spomalí a nám dá viacej možnosti, aby sme videli, že. Niekto tam robí niečo, čo by nemal. Ježe, poďme ešte k tomu horole, horolezestu, lebo, lebo už máme kopec hodín. Kde ty lezieš? Či čo, čo lezieš? Ja v, všade po celom svete, tam, kde sú kopce. Tak normálne, že, že, že cestuješ a že lezeš jak drak, hej? No, neviem, či ako drak, ale leziem kým ma to baví. A čo lezieš? lady alebo aj steny? Aj, steny to ma až ale tak ale nebaví práve, že tie lady, lebo v prvom je to vždy také, že tam strašná zima, väčšinou je, je tam to... kopec ľudí, čakáš tam a v, akože kým sa na ostane dostane miesto. Normálne šarovka na ľadovec. No, fakt. je tam akože, ale takto, no záleží, lebo to sa baví o tom čisto, že ľadovom lezení, ktoré je také, hmm. že dosť blízko k takému športovému lezeniu. Uh, to, čo ale lozím, uh, sú vysoké hory, a tam máš, že už potrebuješ sa rovnako preliezť nejaké mm. úseky. Ale to sa nedá tá úplne, že to je to ľadové lezenie, lebo mm. ľadové je, že od nejaké obťažnosti, rovnako ako je napríklad horozectvo a skalozectvo. Že Skalozectvo je, že keď máš náročnú stenu, musíš prekonať. Ladové lezenie je také, že to, že akože nejaký ľadopád zamrznutý ano, A, a má... vyhľadávaš, lebo ten športový výkon a tá krása v tom. Ale mm. pri tom výškom horozectve, ty sa snažíš nájsť nejakú cestu a no, si nájdeš nejakú, že komplikovanú, lebo nikto nepreliezol. A, a, to vlastne priliezol. a tam môžeš mať aj tie že cepiny mačky, to je akože taká samozrejmosť. Ty si, ty si vlastne taký turista, ideš na vrchol vysokého kopca, a. ale ale dá, dačo daš pešo a dačo vylezeš. A dačo polozím, áno. áno. OK, rozumiem. Tak. Ale úprve povedať, že toto, keby si povedal takým hardcore horolesom, tak by sa strašne urazili, lebo <laughs> akože výškový turisti je niečo, akože je také, že špeciálne pomenovanie na horách. <laughs> Váš polozená tá Tatry? A myslím si, že celkom dosť. Oni sú naozaj akože veľmi pekné v, aj z toho lezeckého, že s tým, aké sú malé, tak akože poskytujú veľa problémov na vylezenie, ktoré si natrenuješ presne na tie vysoké hory a, a aj viacero takých akože, lezeckých partnerov, ktorí presne že Tatry ma, akože, úplne stačia. A je fakt, že, že vieš si tam nájsť akože kopec tých vecí, akože tých problémov, akože, akože, že, že, čo konkrétne presne vylezieš, kde odbývakuješ, čo má zlyžovať, ako aj v tých vysokých horách. no sú malé. Mm -hmm. Tak sú to najmenšie veľhory. No. To je celkom akože pravda. A čo máš vylezené najväčšie? Alebo najťažšie? Fua, no to, na čo som najviac hrdý, tak to je Nevado de Chicon a to je pro výstup, to si musíš vygoogliť. Okay. A to je, to je nejaký iba 5700 metrov, že nie je to až tak veľa. Mm -hmm. uh, ale bolo to, že tú cestu vlastne tou uh, severnou stenou som si musel nájsť, lebo tam sa rozdílalo, sa že Urubamba, to je v Peru a tu sa akože lozi nie úplne bežne, ale lozi uh, do Peru. Tvrdo odporúčam a... Bolívia, Chile, Peru, myslím, že máme... No jasné. Po troch krajinách. Ja skôr som zastanca, že radšej viacej času stráviť. – Toto idem jedno. s testovkou. Majú hey, to, to tak naplánované. To je také smutné, no ale... To <laughs> no, ja už nechala, musí mi to naplánovať niekto iný. V no, To povedala, že ideme takto. No. No, je no, white no, ale určite aj to bude stať samozrejme za to. No a v, uh, uh, tam bolo treba, že ty vidíš vlastne tú... Uh, tu stenu a ona je obrovská, lebo to je taký, taká uh, jak má, nejaký rybý chrbát a ono to má asi asi 3 km do, do šírky a je to strašne húské, no vrchu je to taká že žiletka sa to volá, že naozaj mm -hmm. jedna noha na jednej strane, druhá na druhá, proste 400-500 metrov na každú stranu. No a už k tomu nal, naliesť uh, pod tú stenu, tak to bolo nejaké dva dni do tých uh, 5000 metrov a potom tých 700 metrov bolo treba loziť a ono je to dosť jednoduché, keď to už niekto preliezol, tak tie mapy, to si všade stiahneš a uh -huh. ideš proste po značenom chodníku alebo vždy to niekde vidíš, vieš sa v tom trafiť, ale toto je proste stena, kde musíš pátrať, takže som to skúšal najprv, že pohrebení správa, tam sa nedal, to som a to prišlo, keď som bol bližšie k tomu, lebo Proste tá ste je obrovská, to trvá, to sú hodiny, kým vlastne prídeš. Mm -hmm. Potom skúšal z druhej strany, nakoniec sa mi podarilo akože takým uh, takou, takým snehovým polom, uh, vlastne takým uh, ako ládovcom, hore a vlastne na hrebeň a tak teda to výjsť. Takže to je jeden z takých uh, akože mojich relatívne cenejších. Taký veľmi náročný bol uh, nošák v Afganistane, to bolo asi pred koľko, šiestimi rokmi. To je trošku nebezpečné, nie? Afganistanu... No, no. Uh, ako... Ono veľmi záleží, lebo v uh, tomto konkrétne uh, je, je to na tých, že pakistánsko-afgánskych hraniciach a vlastne ten Talibán je aj, aj v podstate z Pakistanu, ale, ale ten Hindúk už v podstate robí takú tú hradbu, že sa teda nedá veľmi prechádzať. Uh -huh. A samotná vlastne tá oblasť, je. Akože bola, tam sú Ismailiti, ktorí sú relatívne tak akože, mieroví, nikdy sa akože, do ničoho nezapájajú, že tam to fungovalo uh, relatívne uh, dobre. Padaškan sa to myslím, že bola tá oblasť, ak si to dobre mm -hmm. pamätám. No a v, ona bola akože, relatívne bezpečná. a uh, Neloží sa to veľmi často, akože, neviem, nejaké 3-4 expedície to dali uh, ročne. A akože bolo to zaujímavé v tom, že to bol taký ten logistický challenge, že všetko vlastne musí mať do sebou, aj keď ideš do tých Himalaj, tam je to relatívne jednoduché. Proste do tých Himalaj, keď sme bol v minulý rok. Vy ja sú ti pre, na Presne tak, akože ja sa snažím, že asi som nikdy nemal v nejako, že sprievodcu že a mm -hmm. podobne, vždycky presne pre mňa je to zaujímavé, si to presne, že prej sám, to znamená, že, že to objavanie... Že... chodíš, počkať sám sám, sám, musíte chodiť aspoň dvaja, O, oh, chodil som aj veľmi veľa sám, už sa mi to až tak nedarí a mal som to najradšej, akože aj, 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 cestovanie. To musíš prispôsobovať tempo? Uh, to ani nie, ale uh, človek príde na úplne iné myšlienky a aj to uzavrie. A jednak cestovanie, ja veľmi popularizujem cestovanie o samote, vždycky hovorím, že keď človek cestuje sám, tak nikdy nie je sám. Ja som asi pre nejakými troma rokmi išiel, že okolo sveta sám, ale z toho som bol 3 dní maximálne sám. Proste, keď, je, keď je človek sám, tak sa prírodzene vždycky s niekým spojí, niekde v, proste vonku, lebo v takýchto presne solo travelerov je akože veľmi veľa, a, alebo sa niekom pripojí podľa toho, že kam sa ide, alebo auto, keď sa niekde v spolu bere, akože a tak ďalej. No a rovnako aj lezenie, akože tieto solo lezenia som veľmi obľuboval, ale už sa mi tak nedarilo, lebo v, vždycky, ja samozrejme sa teším, že vždycky niekto povie, že či akože nejdeme niekam loziť. A to je akože také, taký že je to iný zážitok ako z toho lezenia. No a v, zatiaľ čo v tomto, na rozdiel od toho Nepálu, uh, tak uh, tam proste až pomaly pod tie base campy vždycky naozaj sa všetko kúpiť sníkersky a tak uh, ďalej. Všetka tá pomoc tam je tam akože dobrá infraštruktúra. Uh, ale tento Afganistan to bolo akože naozaj že stredovek. Tam proste nebolo že nič. Mm -hmm. A už vlastne my, čo sme išli z Tadžikistanu, som sa to ale už aj tam sme nevedeli vlastne zohnať kopec veci, tak sme to museli brať, že teda z Európy a ako pretransportovať tie kila, tam sme mali teda nosičov, akože teda asi jedno z mála týchto mojich takýchto expedícií. No a, a ten Afganistan je naozaj náročný. To je, si, že ktorá to bola divadelná hra, ale nechcem dá, teda, aby to bolo akože zveličené, to naozaj, že, že istým spôsobom nádherná krajina, ale všetko sa ťa tam chce zbaviť, všetko ťa tam chce zabiť, nemyslím tých ľudí, ale, ale je tam príroda, je tam neuveriteľné sucho, je tam prach, to znamená, že po troch dňoch sme všetci začali akože, takže sňakať a kašľať krv mm -hmm. a ráno proste prídeš, akože pri stane si vyfúkaš nos a proste, akože krvavé. Akože tieto a, a zvykne si na to, lebo je tam proste tak sucho a nič tam nerastie. Proste tí ľudia tam, takže tí ľudia, ktorí tam žijú, sú brutálne tvrdí a tí naozaj, že tí prežijú a znesú akože absolútne všetko. No a, ale byť v tomto, keď vieš, že tam akože nič nie je, tam nejaké kritické situácie, v inej expedícii si tam dostal výškovú chorobu, to boli lotiši, myslím. Tak, to má aj hodek. Nedokončila ani jednu vysokú školu. <laughs> Nijedno. <laughs> <laughs> hey. Ale víš, že tam si naozaj odkázaný na svet, že ten vrtovník nepríde, aniže aj satelitný telefón, je to ako vo filmoch tam, že mm -hmm. fungujú normálne dobre, ale tam naozaj musíš čakať, že na prelet satelitu a víš, že keď ti nabehne signál, máš proste 20 minút, kým sa stráti mm -hmm. ten satelit, satelit telefon, okay. takže aby toto v, akože fungovalo dobre. Takže toto bol taký z tých akože asi najnáročnejších možno aj keď oni majú akože rôzne asi Tiež som sa stratil na uh, stene uh, materhornu a tam som skončil v v takom nejakom asi 5 pluskovom lezení čo pre lesca s lanom nie je nejak veľa, ale keď má človek baganže na tomto, je ešte nejaký ruksačik, tak akože nie je to príjemné uh -huh. a keď na to teda nie je veľmi pripravený, tak uh, akože tie, to sú také, že náročné situácie a to už sa pri tom lezení až tak veľmi akože neberie, ale keby som mal povedať také dva, tak to boli asi tieto dva. Nice. Môžem sa ešte spýtať, hm. že ty si nejak špeciálne poistený, keď chodíš takéto veci robiť do zahraničia? Je uh, jedna skvelá vec, že Uh, všetci lesci aj na Slovensku sú členovia ja Rakúskeho, myslím. práve nie, uh, A to je Rakúsky lezecký uh, kluba má vyjednané, vlastne veľmi dobré podmienky ale tie platia iba do 6000 metrov. To znamená, že keď je to na 6000, tak sa to treba ešte osobitne pripoistiť. Ale to nevychádza nejak veľa. Ale tieto lezecké poistenia akože fungujú veľmi dobre a v, v, stojí to aj ja nejakých 65 eur akože členské. A... Priamo lezecké poistenie. Je to lezecké poistenie a nesmieta, nesmieta... Je tam aj niečo, že špeciálne služby, že helikoptéra, výsadkári? Oni to proste len platia. To znamená, okay. že čokoľvek s lezením sa mi stane, tak akože zaplatia ten vrtulník záchranu a tak ďalej a platia to bez problémov a funguje to. ako... A platí aj to, že... <sínsky> zlezli mi vlasy. Potrebujem operáciu <sínsky> streliť za 17 tisíc bankokúrst. <sínsky> Keby si to <sínsky> eh, dokázal, pozorom, dokázov, že stalo pri lezení, tak by si to možno uhrálo. Zlezli mi vlasy. <sínsky> zlezli mi. To veľmi jednoznačné lezecké zdraví. Just for... <sínsky> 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 oh, a, a, a môžeš mať vypité? Lebo to sme riešili raz, neviem, či to tak ešte je, ale pamätám si, že sme išli, že celá partia, asi 10 nás išlo do Tatier a chalani, čo majú s týmto skúsenosti, tak sme si všetci robili poistenie dohovor v rakúskej poisťovni, lebo keď si to mal na Slovensku a mal si vypíte, tak ti to neuznali, keď sa ti niečo stalo. Ináč, je to dosť možné, ale Myslím si, že v Rakúske by si mal tiež ten istý problém. Toto bola nejaká taká, že sme to zistili, ej. že áno, že to môžeš, ale my sme to boli tak, že no 0,5, že môžeš mať. A okej, okay, že až takto, dobre. Ale, takto. ale no, no, normálne, že ej. bolo, hej. Ale tam že... ide tým, že, že v podstate sa sám seba si dostal vedome do tej rizikovej situácie, takže v tejto ako, že nemusí uh, uhradiť. Hej, jasnočka, to je obrovský rizikový faktor. To akože... No hej, a my sme šli na tej hory akože mainly chlastať, vieš, akože, preto sme mali aj také túry, že sme šli na zelené pleso, hej, akože nešli sme, že na gerlách, ale... Takže potom už sa zbaranie rohy a tak ďalej. A to je ešte pekná tiež. To je svišťovku na a tam mať už lanovko, lebo sa nám už nechcelo ísť dolu. Ale je pekná túra, no. To je taká základná, lebo to sa, ja som z matliara, z matliara sa chodí na zelené pleso, takže to je taká, že otvorím dvere a vlastne sa vrátim do tých istých dverí, tak to len inou cestou, cesta 3. Super, ja si myslím, že môžeme aj končiť, než, lebo už sme dlho. Mali by sme, už sme celkom dlho. Kam tak... sa chystáš teda liest no, najbližšie? Teda čo, okrem čo, toho, charakteru? Uh, máme Kašmír, Takže tam sa snažím dostať. Idem oh, ja znova do Peru, tam sa rád vraciam. A presne ako Huaraz, to je úžasná oblasť. A presne keď niekto chce, že výškové lezenie, že začať, tak to je podľa mňa najlepšia oblasť. Tam sa dá, že z hotela ráno vybehnúť. Ne a... pôjdeme na nejaké kopce, je to v itinerári tej dovolenky. Aj, lebo Ej, to sa aklimatizujú. chudnem. Zruž. Určite tie isté, Gabo. Určite tie isté. <rý> nie, nie. Uh -huh. Uh -huh. A, uh -huh. odtiaľ no sa dá akože naozaj to za jeden deň zbehnúť a večer byť naspäť akože v tom meste, akože na dne sa nepovedané. takže teraz ten, ten, asi ten Kašmír. Dobre. A povedz asi nejaké posolstvo. Asi to je tvoja robota. Ja hľadám, či máme nejaký... <rý> povedz, povedz posolstvo ľudkom. To si s veľkosťou Elko? Asi, hej, je to MKL záleží. MKL. LKO, hey, určite, lebo my máme nej, také, -me, menšie. také menšie. My máme menšie, hlavne po COVID-19. Budú darčeky, som... to a, preto a m m daj, že... <laughs> daj ľudkom nejaké posolstvo, toto počúva aspoň, že 6 ľudí podľa mňa. Teraz som sa, sa priznal úradu, že očakávam nejaké sledovania. Aspoň tak 7, dobre, priznávam úrad. Povedz ľudkom, že niečo, niečo za seba, čo by si im povedal. A posledný rok sa ma to pýtali asi dvakrát a povedal som, že vždy ma to zaskočí, že čo by malo byť asi takto posolstvo. A Základ, ja vždy že si... niekto si to nenechá vytetovať, je to, to pravda. To, to je pravda, tlak. ale tak chceš na konci Černý povedať tlak. predsa len také to, že čo naozaj Áno. urobí ten impact, teda, keď už sa mi dostalo také cti. <laughs> uh, Vždy sa snažím ľuďom hovoriť, že aby, ich, aby robili to, čo ich baví, lebo ja si myslím, že to je ešte ten prapočiatok problémov, že ľudia ostanú v nejakom buď zamestnaní, vzťahu a tak ďalej, niečom, čom nechcú. Takže vždy, aj keď niekto k nám príde po zamestnaní, tak sa snažím zistiť, že či ho to naozaj bude baviť. A každému aj hovorím, že nech nepozerá na, na tie že peniaze a istoty, ale nech pozerá na to, že čo ho v živote bude baviť. A aby to hovorili už aj od úplného mala vlastne deťom, a že čo ich bude baviť a toto sa snažili podporovať. A teda ja dúfam, že, že toto by mohol byť taký maličký základ, ako sa trošku posunúť ďalej. Krásne. Ďakujem. Dostávaš tričko, posledné A -a. elko, čo som našiel. Buď Slovák, ale nebuď kokot. Krásne. Aj, aj Mali sme také národno-obroditeľské. A keďže ty si one uh, vyhnal tých náckov zo Slovenska, jo? to už to bude musí ostať na ďalšie. <laughs> Ďakujem. Ďakujem, pekne. pane. Krásny rozhovor. Díky. Poďme do našich aj. mizerných malých životov. Ďalej.